Vážené dámy, vážení páni, je mi cťou, že vás môžem privítať na dnešnej diskusii, ktorej témou je Sloboda slova. Moje meno je Veronika Faktorová, som redaktorkou zatiaľ slobodného mesačníka Zemavek. A táto diskusia vznikla aj vďaka vám všetkým, ktorí nás podporujete prostredníctvom transparentného účtu fondu Sofian, ktorý vznikol v roku 2016 práve ako podpora nášho časopisu. Nedávno sme oslavili 30 rokov nástupu demokracie. V čase, keď vznikala, viacerí verili nielen v slobodu cestovania, podnikania, osobného rozvoja, ale najmä aj v slobodu slova, prejavu a prejavenia svojich názorov. Dnes sa však ocitáme v dobe, kedy je pojem slobody slova skôr relatívny. A práve preto budeme dnes na túto tému diskutovať. Svetové a európske zákony nás pomaly tlačia naspäť tam, kde sme byť nechceli. Kde platila jedna všeobecne prijatá pravda a všetci názoroví oponenti boli perzekuovaní. Aby sme teda neostali len pri frázach, keďže ja sama som dieťa narodené po revolúcii, tak mi je veľkou cťou, že môžem dnes medzi nami privítať hosti, ktorí majú k téme slobody slova určite veľa toho povedať. Slovenský autor viacerých titulov palestínskeho pôvodu venuje sa témam izraelsko-palestínskeho konfliktu a téme holokaustu. Privítajme spoločne potleskom spisovateľa a odborníka na palestínsko-izraelskú problematiku Nidal Saleha. Pán Nidal, poprosím vás, počujte nás. Poprosíme potlesk. Pán Nidal má 84 rokov. Od vás dostala aj krásnu knižku s venovaním. Nech sa páči, prosíte sa. Už sme si to tak naplánovali, že sme vám vybrali toto kreslo. Ale už pomyselná sloboda, takže už sme vám vybrali stoličku. Pôsobil ako odborný asistent slovenských dejín na katedre histórie Univerzity Cyrila a Metoda v Trnave, vedecko-výskumný pracovník v Ústave pamäti národa, autor viacerých titulov, historik, ktorý sa zaoberá najmä dejinami Slovenska 20. storočia, výskumu obdobia prvej Slovenskej republiky a tradícií slovenskej štátnosti. Vážení hostia, historik Martin Lacko. Zase nemáte možnosť výberu. Politický väzník, zväz protikomunistických bojovníkov a predstaviteľ tohto združenia, bývalý spolupracovník Matice slovenskej, autor a historik Ivan Mrva. Vítame vás. Tu sme vám vybrali. Ženy treba posúvať. No. Som ho držím a 38 rokov som šťastne žena. Na náš posledný host, spisovateľ, hudobník, výtvarný umelec, filozof a v neposlednom rade jeden zo zakladateľov alternatívnej mediálnej scény na Slovensku, bojovník za slobodu slova a prejavu, šéf-redaktor mesačníka Zemavek, prosím potlesk, na podium prichádza Tibor Eliot Rostis. Ďakujem.
Mne to bolo aj tak vyčítané, že prečo to čítam, ale veď vlastne keď sa pozrieme teraz na tých námestiach, tá mládež, tak veď oni stále čítajú, nie? Ono v tomto prípade je to len preto, že naozaj naši hostia majú toľko životných skúseností, teraz aj tí čestní, ktorých budem čítať, majú toľko titulov. Ja sa ospravedlňujem, ak neprečítam všetky, takže asi bude potom zrejme, prečo ten papier potrebujem. Takže diskutujúcich sme si v krátkosti predstavili, naše pozvanie prijali aj čestní hostia. Ospravedlňujem sa, mám tu zoznam tých, ktorí poďakovali a povedali, že na diskusiu prídu. Ak tu náhodou nie sú a prečítam ich, tak sa nepostavia. Tí, ktorí sú tu, tak vás poprosím, postavte sa a my vás spoločne privítame potleskom. Takže, doktor Jan Čarnogórsky, bývalý disident, politický väzeň, bývalý premiér Slovenskej republiky. Doktor Jan Čarnogórsky, mladší, riaditeľ úspešnej advokátskej kancelárie. Doktorka teológie Petra Demková, asistentka poslankyne Národnej rady. Magister Tibor Dilány, nedávny zástupca riaditeľa Bratislavského konzervatória. Doktor Štefan Harabín, bývalý predseda Najvyššieho súdu Slovenskej republiky. Juraj Hraško, bývalý minister životného prostredia. Vítajte. Profesor ekonomie Jaroslav Husár. Doktor Jan Lakota, onkológ a vedecký pracovník Ústavu experimentálnej onkológie Slovenskej akadémie vied a Onkologického ústavu Svätej Alžbety v Bratislave. Martin Lipovský, branec prvej triedy Slovenskej domobrany, zástupca slovenským branicom. Druhej. Inžinier Ladislav Lisák, predseda Nezávislého združenia ekonomov Slovenska, vysokoškolský pedagóg a bývalý veľvyslanec Slovenskej republiky v Indii. Pán Peter Marček, poslanec Národnej rady Slovenskej republiky. Inžinier Ivan Melicher, podplukovník vo výslužbe. Peter Šredl, známy ako koník, spevák a hudobník z legendárnej punkovej skupiny Zóna A. Asi nie je medzi nami, možno príde neskôr. Doktor Gustav Solár je akupunkturista, psychiater a rehabilitačný lekár, odborný garant a zakladateľ prvej kliniky akupunktúry a naturálnej medicíny. Je medzi nami. Inžinier Jan Šlínsky, ekologický roľník, vynálezca systému Agrokrut a výsledok ocenenia Promotor 2014. Peter Švrček, hlavný veliteľ síl Slovenskej domobrany, Slovenskej branici. Miloš Zverina, slavista, vydavateľ a publicista. Ono je možné, že ešte prídu, len meškajú. Tak potom si v zázname pozrú, že sme ich privítali. Viktor Timura, doktor filozofie, publicista a antropolog. Stanislav Žiaran, spolupracovník a bývalý príslušník tajnej služby Pavla Koriša, spoluzakladateľ združenia pre boj s korupciou Prinášame nádej. Novinár Martin Daňo, zakladateľ portálu pre investigatívu Genpress. A reportér Rudolf Vasky, autor knihy Tretia cesta, venuje sa verejnej kritike politického diania na Slovensku po roku 1989. No tak čo poviete, mohla som mať ten papier, že? To by som asi nezvládla. No, dovolte mi ešte v úvode v krátkosti predstaviť program dnešného večera, pretože už počas tej prípravy, keď sme si tu chystali veci na podiu, ste sa pýtali, a koľko to bude asi trvať a čo asi budeme.
Takže len v krátkosti poviem. Čas našej diskusie je 3 hodiny, taký maximálny. Samozrejme, keby ste sa náhodou nudili, tak to nebudeme naťahovať. Diskutujúcim, ktorí sú na pódiu, dáme priestor 2 hodiny času a potom prejdeme na diskusiu priamo s vami, s našim publikom a chcem ešte povedať, že si môžete pripraviť otázky aj pre tých čestných hostí, ktorých som práve privítala, pretože počas diskusie sa budete môcť pýtať priamo otázky aj ich, nielen našich diskutujúcich hostí na pódiu. Otvoríme diskusiu otázkami, ktoré vám v krátkosti približia činnosť našich hostí a potom si prejdeme témy ako cenzúra, zákony o dezinformáciách, extrémizme, cenzúre, prepojenia tajných služieb a oligarchov na mainstreamové médiá a verejnoprávnosť RTVS. Možno aj nejaké ďalšie, možno na všetky priestor nebude, uvidíme. Necháme diskusiu prebiehať prirodzene a uvidíme, na aké témy sa dostaneme. Takže ja vás všetkých ešte raz vítam a môžeme začať. Takže ako som už spomínala, témou našej diskusie je sloboda slova. Mohli by sme si najprv teda zadefinovať, čo to vlastne je tá sloboda slova. Tak Tibor, oslovila by som teba, aby si nám teda vysvetlil, že o čom sa to teda ideme rozprávať. Tak úplne na úvod, ďakujem pekne, že sme sa tu stretli, ďakujem pekne všetkým, ktorí ste prijali pozvanie. My sme tu boli naposledy niekedy v roku 2015, myslím, začínali sme v roku 2013, tu bol prítomný aj pán Nidal Salek. Ja si spomínam, v súvislosti s tým som tu nalieval nejakú vodu a hovoril som o vinných muškách a o nejakých geomorfických alebo morfogenetických rezonanciách zhodov okolností o Rupertovi Sheldrakeovi, s ktorým som bol pred pár dňami. Čo sú také veľmi príjemné rezonančné, informačné spomienky a polia, ktoré sa tu prelínali v čase a priestore. A som rád, že sme tu opäť a bol by som veľmi rád, keby sme sa mohli znovu opäť stretávať. Či už to bude v tomto konkrétnom priestore, alebo niekde inde, je to veľmi dôležité, aby sme mohli spolu obrusovať tie hrany, pretože nediskutovať vedie k tomu, že vidíme naozaj ten idiotizmus, ktorý prebieha na obrazovkách slovenskej televízie častokrát, práve produkovaný tým táborom, ktorý si hovorí liberálny a progresívny, ale tá progresivita spočíva v tom, že de facto má naozaj tendencie akékoľvek iné názory vytesňovať z toho nášho všeobecného verejného priestoru. To veľmi je signifikantné a veľmi príznačné pre to, čo sa deje v slovenskej televízii, pretože vidíte, akým spôsobom informuje, akým spôsobom je vedené spravodajstvo, akým spôsobom sú podsúvané informácie a akým spôsobom sú ľudia, ako napríklad podpredseda židovských náboženských obcí Igor Rintel, môžu bezbreho klamať priamo vo vysielaní slovenského rozhlasu a tým pádom je samozrejme verejnoprávnosť vážnym spôsobom spochybnená. Práve verejnoprávne médium by malo byť tým základným inštitútom, nie Zema vek, veď tu by mala byť práve diskusia verejnoprávneho médiu, nie teda akéhokoľvek komerčného, lebo toto je práve úloha verejnoprávnych médií. A ja verím tomu, že príde v krátkoj dobe čas na to, aby sa práve vo verejnoprávnych inštitúciách dával priestor obom názorovým spektrám. Pretože ak sa nedáva, vidíme to, že potom, keď sa stretnú ľudia, ja neviem, z dvoch takých tých hyperbolizovaných vrcholov spektra politického, tak došlo k tomu, čo včera, že vlastne už ani ten moderátor sa na to nemohol pozerať a pánovi Trubanovi z politickej strany Progresívnej Slovensko povedal, že tie vaty už napočúval sa dosť za tie posledné dni a týždne a že už by bolo dobré, keby odpovedal aj na otázky napríklad o tom, ako poslanec z poslaneckého klubu Progresívne Slovensko, teda, pardon, poslanec Národnej rady, tam potom ležal Poliačík niekde pod znakom Slovenskej republiky a dehonestoval tým celú inštitúciu, tak ako bolo dehonestovaná za pôsobenia prezidenta Kisku, tá inštitúcia jednoducho má mať svoju úroveň, má mať svoju stabilitu a má mať všetko, čo k tomu patrí a teda tá hlava štátu, ktorá tu na Slovensku tých 5 rokov pôsobila, tak si myslím, že tomuto štátnemu úradu, tomu najvyššiemu úradu pri veľmi teda nepridala na dôležitosti. No,
Ja si myslím, že vďaka tej slobode slova sa tu môžeme takto ešte stále stretnúť, ale tie časy, keď sme mohli my sa tu slobode stretávať, sa už pomaly míňajú a akoby sme na takej naozaj križovatke, o ktorej sa stále hovorí, pretože naše besedy, naše diskusie s divákmi, s publikom, s čitateľmi, priaznivcami, proste ľuďmi, ktorí prišli na besedy, boli postupne vytesňované, tak ako bol vytesňovaný samotný časopis Zem a vek. Najprv to bolo Artforum v roku 2013, potom to boli ďalšie a ďalšie kníhkupectvá, Martinus, Pantarej, potom ste určite boli účastní a všimli ste si, že to bolo vytlačené z obchodných reťazcov, začalo to Bilo, neskôr Teskom, potom Kauflandom, Ternom a tak ďalej, čiže v podstate ten časopis na ni je vedená naozaj, že obchodná vojna, alebo za normálnych podmienok by predsa časopisy ako, ja neviem, Bosorka, ktorú kedysi vydávala pani Havranová, myslím, jeho mama a podobné časopisy jednoducho, alebo Enigma, ja nechcem spomínať zbytočne ani značky, ani mená iných neprináležím, vôbec nekritizovať ich, len vravím, že jednoducho tá pozornosť sa fokusuje výhradne na Zem a vek, teraz keď hovoríme o tlačených médiách, a zdá sa mi to byť úplne neadekvátne a v konečnom úsledku vidíte sami, že nemá to ten efekt, aký by oni si od toho očakávali, aký by si želali, pretože ten predaj Zem a veku za posledné obdobie je vyšší, ako bolo v časoch, keď sme boli práve v týchto obchodných reťazcoch. Ergo znamená to isté aj pre novinárov, pre ľudí z politického spektra, ktorí sú označovaní ako dezinformátori, konšpirátori, ruská propaganda, prokremelská propaganda a podobné nezmyselné nálepky, ktorými krmí tých svojich poslucháčov, divákov a ľudí, ten mainstream a politické spektrum okolo ľudí, ako je Andrej Kiska a ja neviem, všetci tí ďalší. No skrátka, dobre, ak by sme naozaj v tomto trende pokračovali ďalej, tak tá sloboda slova a prejavu je minulosťou a ja verím, že práve prostredníctvom rozumných, rozhľadených ľudí, ktorí sú dnes na tej štartovacej čiare, pretože od zajtra vlastne už začína moratórium, tak sa k tomu vyjadrovať nebudú môcť, samozrejme ani my. Čo je dobré, nech sa k tomu nevyjadruje nikto, nech je chvíľu ticho, nech si každý spraví názor najlepšie ako vie. A verím tomu, že jednoducho tu na Slovensku nenastane po 29. februári 2020 obdobie znova temná, aké to bolo po roku 48 a pred rokom 89, keď sme tu mali politických väzňov, ako napríklad pán doktor Čarnogurský, ktorí jednoducho nemohli normálne, slobodne prejavovať svoje názory a boli to ľudia jednoducho, ktorí boli tým režimom perzekvovaní. Podobne, ako sa to dnes opäť snaží do toho verejného diskurzu vnášať súčasný trend liberálnej totality. Takže toľko na úvodu, podľa mňa teda to slobodu slova a nádej na to, že bude ochránená, by sme mali brať my, ktorí sa venujeme médiám, ako základnú, absolútne základnú prioritu, lebo bez toho nie je možné normálne fungovať v normálnej spoločnosti. Ďakujeme. Pán Lacko, ja len upozorním teda publikum, že bohužiaľ pán Lacko bude musieť o 3/4 na 700 rovený. Trošku sa našiel sa odnosť. Aha, tak prepáčte, len technicky vyriešime, čiže musíte odísť skôr, alebo môžete zostať, čiže môžete zostať, dobre. Tak to sme radi. Pán Lacko, ale rovno smerujem otázku ku vám. Chcem sa spýtať všetko toto, o čom teraz Tibor rozprával, vlastne on už od tej slobody slova prešiel priamo ku nej poprave. Chcela by som sa vás spýtať, kedy to začalo. Respektíve môžeme vôbec povedať, že od nástupu tej demokracie, ako som vravela v úvode, že veľa ľudí teda verilo v tú slobodu slova, názorov a prejavov, môžeme povedať, že aj bolo nejaké obdobie, kedy naozaj tu tá sloboda slova fungovala? Myslím si, že bola začiatko 90. rokov. Ja sa môžem teda len ešte teda na začiatok poviem, že ja tu zastupujem iba sám seba. Nie som štatutárom žiadnej organizácie, ani už ani poslaneckým asistentom, ani proste žiadnu organizáciu nereprezentujem, takže takto nech sa to berie.
a chcem sa vyjadrovať teda k tým záležitostiam, o ktorých môžem hovoriť profesíne, teda história, sloboda historického výskumu, bádania, publikovania. Keď sa teda odrazíme od tej témy, či bola sloboda, alebo od vašej otázky, myslím si, že bola začiatkom 90. rokov a konkrétne to môžem ilustrovať aj množstvom pronárodných periodík, ktoré v tom čase vychádzali. Nový Slovák, Hlas Slovenska, ktorý vydával Martin Šavel, v podstate jeden z prvých disidentov, dalo by sa povedať, ponovembrového režimu, ktorého za práve túto jeho vydavateľskú činnosť, dá sa povedať, dohnali k smrti. Musel absolvovať nejakých 99 súdnych pojednávaní za to, že si dovolil vydať protokoly sionských múdrcov a národne orientované noviny Hlas Slovenska, ktoré od začiatku nekompromisne presadzovali ideu práva Slovákov na svoj štát, na slobodný štát, ktorý upozorňoval na vystrihal pred takým naivnou predstavou, že teraz už tu bude sloboda a budeme si všetci padať do náručia. Vôbec všetkých týchto národných periodikách, keď sa aj spätne si to tak teraz pozerám po 30. rokoch, niektoré z nich som kupoval, už vtedy odoberal, niektoré si dohľadávam teraz pracne po archívoch, pretože nikde nie sú kompletne. Tam bol priestor naozaj povedať si slobodne. Tam bola tribúna aj polemická, tam bola príležitosť zareagovať na tie protislovenské výpady, ktoré už boli od začiatku 90. rokov. Tam bola možnosť sa brániť. A veľká prezieravosť naozaj bola u tých ľudí, že upozorňovali na nové svetovládne plány. To, čo zaujímame dnes, čomu sa hovorí globalizácia alebo nejaké iné názvy, ale v podstate tam ide len o vládu nad svetom. O tom už oni hovorili začiatkom 90. rokov. Pozor, netešte sa, naivita, že padol komunizmus, to neznamená, že ľudia, národy a štáty budú slobodné. Je tu veľmi nebezpečná slobodomurárska chobotnica, ktorá bude takým a takým spôsobom sa vás snažiť ovládnuť ekonomicky, ideologicky, politicky. Mnohí zo Slovákov, ktorí žili v exile, hej, už tieto tendencie tam zažívali na tom takzvanom slobodnom západe. Takže naozaj si hovorím dnes klobúk dolu pred tými ľuďmi, ako videli dopredu. A niekomu prekážalo, že sú tu tieto slobodné tribúny tlačové, tak postupne formami ekonomickým tlakom, likvidáciou cez distribúciu, obmedzovaním, cenovými manipuláciami, a postupne potom aj súdnymi zásahmi, alebo zásahy prokuratúry, súdov a nakoniec teda definitívne cez legislatívne zmeny docielil likvidáciu týchto pronárodných periodík. A v dnešnej dobe, keď sa tak rozhliadnem, čo máme v tom printovom svete, tak za také slobodné pokladám už iba kultúru, časopis politických, ten bol spomenutý, hej, ja chcem doplniť svedectvo, hej, časopis, ktorý vydáva organizácia politických väzní, zväz protikomunistického odboja, čím teda aj chcem maličko korigovať ten nesprávny názov, ktorý ste použili organizácie, tak toľko asi na úvod. Ďakujeme, pán Macko. Ja by som možno takú doplňujúcu otázku, ale položím ju už vám, pán Prvá, keďže vy ste tiež historik. Pán Lacko teda hovoril o existencii slobodných médií na začiatku 90. rokov. Moja doplňujúca otázka je, že či vtedy to tak fungovalo aj v tom mainstreame, či naozaj bola naozaj, že niekedy taká doba, kedy sa mohlo aj vo verejnoprávnej televízii hovoriť slobodne, kedy... Takže dovolte, aby som pár slovami prispel do tejto diskusie. Samozrejme, že začiatkom 90. rokov sa zbúrali isté hrádze, ktoré vytváral komunistický režim a tá sloboda tak prirodzene prišla. Ľudia diskutovali o mnohých témach.
o slovenskom štáte, o minulosti, o Československu a tak ďalej, o jednotlivých osobnostiach, ktoré boli zabudnuté, odsunuté. A aj tá slovenská televízia, povedzme v tom období mečiarizmu, ako sa vymyslelo v neskoršej dobe, ale to je samozrejme, to bolo obdobie relatívnej slobody. Tá slovenská televízia pozývala na tie diskusie, pamätám si, aj niektorí kolegovia z historického ústavu prišli s takým aj s onakým názorom, z jedného aj z druhého tábora. Tam sa samozrejme profilovali potom tie názory v rámci výmeny. No a toto všetko už je minulosťou. A kolega Lacko povedal správne, že tými rôznymi opatreniami ekonomickými potom priškrtili periodika a televíziu, tak zmanipulovali, že nakoniec znormalizovali, dalo by sa povedať. Ja by som ešte takú doplňujúcu otázku k tomu, aby ste mohli teda premostiť, že a čo sa potom stalo teda? Prečo potom nastala proste taká zrazu cenzúra? Aký tam bol ten milník? Čo sa stalo? V roku 98 voľby, vieme ako dopadli a kto financoval vlastne ten zápas predvolebný. Pán Šimečka starší to priznal, že 20 miliónov dolárov dostali na to, aby ten mečiarizmus bol nejakým spôsobom konečne už zlikvidovaný. No a potom postupnými krokmi a rôzni ľudia sa dostávali do rôznych kľúčových funkcií a takýmto spôsobom mali nalinkované možno nejaký program, alebo čo ja presne neviem, ako to prebiehalo v tých dôležitých orgánoch. No a výsledok je taký, aký máme dnes, ale to je úplne, by som povedal, normálny vývoj. Viete, od slobody sa vždy kráča smerom k neslobode a ten totalitný režim, ktorý sme tu mali od 45., nie od 48., od 45., tu bola totalita, teda riadna, slovenský štát bola deravá totalita, alebo skôr, by som povedal, hra na totalitu, ale v skutočnosti to bola demokracia, ako hovoria niektorí českí novinári z obdobia slovenského štátu. Nám vyčítali, že sme sa tu hrali na demokraciu. No tak od roku 45 bola totalita, bola nesloboda, nesmelo sa písať a tak ďalej, šíriť rôzne myšlienky, pod zákonom to bolo, ale postupne sa to uvoľňovalo, tá totalita. Už v 70. rokoch, nehovorím o 60., ale už za tie normalizácia postupne sa humanizovala, viete. A my ideme opačným smerom. Od tej slobody, ktorá prišla začiatkom 90. rokov, sa šrobuje a výsledok ešte nepoznáme, aký príde, ale domnievam sa, aj s veľkými obavami, že to bude ešte horšie ako dnes. Že tu nemusíme o 3 roky sedieť, ale povedzme niekde inde. Napríklad v Leopoldove. A Dereši. Pán Lidl, jedným teda z milníkov, dovolím si tvrdiť, ako už som sa pýtala pána Vrbu, že čo sa tam stalo, prečo sa tie veci začali meniť, lebo podľa môjho názoru, a myslím, že nielen teda môjho, bol aj vstup Slovenska do Európskej únie. Vy ste autorom, ktorý sa zaoberá izraelsko-palestínskym konfliktom a viem o tom, že vaša kniha s názvom Prečo sa vraždí v Izraeli bola zakázaná práve z dôvodu, že sa obsahom nezhodovala s hodnotami Európskej únie. Takže skúste nám teda povedať, že ako to tam bolo, tá nezhoda teda ako s tým nejakým kódexom tej Európskej únie a či aj vy považujete za ten milník obmedzujúci tú slobodu slova aj náš vstup do Európskej únie. Ešte obľúvam za dve veci. Za prvé, že budú mluviť. Ak vás môžem poprosiť. Zás budeš kričať na mne, že zás po česky. Pani, ak vás môžem poprosiť. Pán Ježiš. Ja budú mluviť po československy. Už ja som o tom mluvil, napsal asi 100-krát. Aj v televízii, aj v rádi. Prečo? Nehovorí, že som za Horák. Že ho hovorím tak po Československu. A omlúvam si z takých zádušov. To je zem a vek. Ja nemôžu ísť na tohle. Ja chodím doma s tou čebicou. Spím s ní.
Já jsem zjistil, že ona má schopnost brát vědomost z toho času bysu a nalívat mi do mozku. Proto když ji dám pryč, je hned za ten kontakt se ruší. Ono pád demokracie v Evropě bola aj předtím, než vznikla Unie. Já pamatuju například v roku 1986 známý politik a spisovatel francouzský, Francouz Garoudy, napsal knihu, která se zní mytologie a mýty, na kterém stojí Izrael. Tak ho roztrhali na kusy. Dali ho k soudu, zakázali vykuny ho. A nejsmutnější na tom, on má kamaráda jednoho kněza katolika, starého, hodného. A on povídal jednu větu. Pre Boha, nechajme Garoudy hovorit svůj názor. A postýli do toho starého kněza. Tak, že nemohli vydržet, že odekl do Švýcarska, do hor, tam je nějaký chrám, alebo kostel, a on si tam celý život potom zvítal života modlením. A tak to je len jeden případ. Tesně před týmto vzniku, ne, před vstupu Slovanska do Unie, v roku 2002 vyšla mi kniha Proč se vraždí v Izraeli. Asi za několik dní volá mě bratr Zamanu, že Židé v Palestině nezavraždili sestru. Druhý den jsem sedl tu letadlo a letěl tam. Samozřejmě nemohl tu Palestíny. Jsme velká rodina a známá, můj otec byl až 45 let členem parlamentu a exkrát minister alebo podpredseda vlády. A naša rodina je veliká. Asi 15 000 členů. My máme klub, máme klub pro vlády a tak. Tak jsme pronajímali místnost, aby byl kár tam nebo sestru. Král poslal jednoho prince, Arabát poslal zástupce a tak dále. Sedí vedle mě předseda královského paláce, můj přítel. A zrazu přijde synovec a povídá: stričku, pod máš telefon od syna z Bratislavy. Šel jsem, čo je? A on, která je bordel. Čo se stalo? Že Wiesenthal poslal list slovenské vládě, tenkrát byl minister justice, pan Černogorský. On poslal ten list a dal prokurátorovi. A prokurátor dal policii. Já jsem povedal synovi, aby jim poslal ten list kopii. Za 5 minut dostal tu kopii. Já jsem četl, adresuje slovenskou vládu, že jsem pobírač holokaustu, antisemita, já nevím, taky a taky, nazista, fašista
a tak dále. A bolo, bolo tu veľké halo, aj v televízii, aj v novinách. A mi hovoril syn, že Markýza poslala jednu babu s kamerou k nám domů. Zazvonila, vyšel syn a povedala, chceme vašeho otca, tvojeho otca. On povedal, není tu, on je v Jordánsku. Večer do správy povedala, jsme boli za ním s kamerou, on se schoval, nechtěl se ukázat. Když jsem četl ten list, ten predseda povedal mi, daj, daj sa pozrieť na to. A zrazu povedal, pozri. Povedal, na čo? Dátum. Dátum toho listu, stejný dátum, když byla zavraždaná moja sestra. A ja som mu povedal, to je náhoda. A on povedal, nedal. On bol známy politik. Politika není náhoda. A teďka to samozrejme tam v Jordánsku už začali noviny, televízie a tak. Král Abdallah poslal mi, jestliže potřebuju právnika, to, tak. Potom ja som chcel vrátiť sem. Ale oni udělali chybu. Protože udělali ty knize, velikánskou reklamu. A Slováci začali tu knihu kupovat. I hned byla hotová. Tlačili jsme. Tlačili jsme xkrát. Až někdo ji dal na internet. Zastavili. Já jsem tu vydal o tom několik knih. V poslednej dobie zrazu hlavne mladí vzali mi, že chceme tú knihu. Povedám už, že Gordana už dávno. A je na internete, môžete stáhnuť. Ale ne, že oni Babírové aj zvenovaní chtěli. Jak bol nátlak, tak jsem napsal tú knihu. A protože ta kniha už byla stará, já napsal novou knihu, jako pokračovaný, proč se vraždí v Palestíně. Jak vyšla, i hned byla na černé listině. Hned. Nikdo mi nenapsal, proč a tak. Ale chudák vydavatel nemohl jí dát někomu, nikdo jí nechtěl. Báli se, že oni jim povedali, aha, ty tedy jde, když dostanete tu knihu. Jeden on knih kobectví je vzal tu knihu. A chudý druhý den, víte, čo je Sajány, Ostrovský napsal knihu s tý a klamem. Myslím, že někdo z vás četl. On bývalý člen Mosádu. On povedal, že Mosád není tak veliký. Má asi nejvíc kdysi členů. Ale má po celé světě Sajány, který pracují pre něho. Ano? A chodili ty Sajány fotit. Jestliže tak nie, že tam tak nie se prodá. A potom chudák vydavatel byl nešťastný. Tak jsem šel, koupil tu knihu od něho a napsal jsem na Facebook a tam, že kdo přijde ke mně na arabskou kávu, dostane knihu s venovaným. A začali chodit lidé, Slováci, z Košíc, z já nevím odkud, ano. A každý donesel papír na tom list kamarádu, aby som dal a jim zvenoval.
a zostalo asi 1500 kusů. A potom infovojna mi zavolali a povedali, že by oni to vzali. Když nemám proti tomu nic. Povedám, nemám. Povedám, přijďte, ale nepřišli ten týden. Druhý týden, ale nebylo už 120 kusů, ale len 50 kusů. Tak vzali a byla kniha rozdávaná. Tento vydavatel dostal odvahu a vydali. A knihkupectva, když věděli, že kniha takto a že ani mě nezavřeli, ani tohoto, začali tu knihu kupovat. Toto proč já to hovorím? Že nikdy, nikdy žádný stát, žádná moc nedokáže zastavit slovo. Nikdy. A najdete se s tím. Svojou zákonačtinou, ale dúfam teda, že ste mu všetci rozumeli, vám rozprával o tom, ako mu bola zakazovaná knižka, prečo sa vraždí v Palestíne bola aj označovaná ako nástroj nenávisti. Pán Mreva, povedzte nám vy bližšie niečo teda k tomu nezdruženiu, ale ako je to teda správne, tí politickí väzni? To združenie, ktoré teda ja tu reprezentujem, ale ja som člen redačnej rady časopisu Svedectvo. Ja vás len poprosím. Proti komunistického odboja. Sú tam združovaní tí, ktorí vlastne od roku 1950 až do roku 1989 nejakým spôsobom utrpeli väzením alebo iným prenasledovaním v rámci teda svojej verejnej alebo politickej činnosti. Takže postupne sa počet členov znižuje. A skúste povedať iba v krátkosti, že vlastne kedy to vzniklo a čo je teda hlavnou činnosťou politických väzňov? No, mať organizáciu. Teda, aby sa združili do nejakej organizácie, aby ich slovo bolo počuť. No, tá organizácia žije veľmi skromne, vzhľadom na dotácie, to je taký, samozrejme, tá slovenská tradícia je, že sa pôvodná organizácia rozčlenila na dve, no a táto skutočnosti má, by som povedal, menší malý peňazí k dispozícii, ale sú tam tak národne orientovaní títo politickí väzni. Tá druhá časť nebola tak československý, pro československý a preto sa pôvodná organizácia rozčlenila na dve platformy, ale v budúcnosti sa budú musieť spojiť, lebo zostane ich len pár. Takže toľko. Takže ak náhodou ste teda nevedeli, kto sú to tí politickí väzni, tak pán Mreva nám to teraz v krátkosti uviedol. Ďakujem pekne. Ja by som ešte, ak dovolíte, zabrúsil trošku do histórie, že tá sloboda slova, názorov, myšlienok, ona bola vždy obmedzovaná. Od dávnych čias. Taký prvý známy prípad, by som spomenul, to sú Atény v 6. storočí pred Kristom. Prehrali vojnu s Megarou a prišli do ostrov Salamínu, kde Megara zablokovala aténsky prístav. A nesmelo sa hovoriť o ostrove Salamína. Po trestnom smrti nesmel nikto spomenúť v Aténach, že tu je takýto problém. Ináč by prepadol trestu smrti. A bol jeden aktívny Aténa, volal sa Solón, dobre známe v histórii, a ten sa zahral na blázna, lebo vtedajšia spoločnosť aténska uznávala, že blázon vlastne neprepadá nejakému trestu, aj keď hovorí to, čo sa nesmie. A Solón chodil po uliciach, vykrikoval hlása na blázna a teda burcoval tých Aténianov, nakoniec sa schopili, porazili Megaru a vydobili si naspäť ostrov Salamínu. A to je jeden z tých mnohých prípadov, a príkladov, a prečo je dôležitá sloboda slova. A tu chcem upozorniť, že aj tie civilizácie predchádzajúce, aj tie akože primitívne, tak uznávali do istej miery, že človek, ktorý je celkom pri zmysloch, tak má právo hovoriť
aj to, čo sa akože nepatrí. No v dnešnej dobe to už tak asi nefunguje, lebo ani účinná ľútosť v tomto smere alebo iné nástroje, tak neviem, akým spôsobom sú využívané. No, máme tu aj dva príklady, ktoré si odsedeli pár dní, alebo pán Daňo, prepáčte, a vás nazývali bláznom tiež, aj vášho kolegu, no a to vám nepomohlo. A ten, aký vám to pomohlo, tak nebolo, ja to... Nebolo, čo Kalecký ešte nebol hotový. Áno, aj pánovi Váskému, ale v súčasnej tzv. Rozvinutej civilizácii to už pohodžiaľ nejde. No budú sa musieť nájsť nejaké tak, nástroje, aby sme sa vrátili k týmto starým dobrým zvykom. Takže ja si myslím, že naši hostia teda sa aj týmito úvodnými slovami vám trošku predstavili, čomu sa venujú. Zadefinovali sme si teda tú slobodu slova, povedali sme si niečo aj z histórie, ako to s tou slobodou slova a prejavu fungovalo. Keďže už tu teda odzneli mená Daňo a Vasky, ospravedlňujem sa, ono sa to stalo krátko na to, Tibor, ako sme pred Vianocami sledovali udalosti okolo tvojho procesu, kedy si bol stíhaný pre citácie národných diateľov, tak ako v prípade Vaskyho a Daňa aj tvoj predmetný článok sa ocitol na pretrase krátko pred voľbami. Chcem sa spýtať, či v týchto intenciách sa už môžeme baviť o nejakých politických procesoch. No, myslím si, že je to jednoznačne o tom, že majú určité záujmové skupiny, ktoré sú v pozadí politických strán, odjakživa záujem aj na tom, aby určité spektrum názorov bolo obmedzované a ako správne povedal pán Mrva, tak je to o tom, že jednoducho je to historickým faktom. My v žiadnom prípade ani nad tým nenariekame, ani nám to v zásade vôbec neprekáže, lebo však bereme to ako úplne prirodzenú súčasť ľudského vývoja. Naopak nám to, ako som už spomenul, ak má byť taký až pragmatický, príliš pragmatický, tak nám to len v zásade pomáha. Myslím si, že tá druhá strana tzv. Stratégov to nedocenila. Či už sa to týka Zemaveku, alebo sa týka platformy iných nezávislých, nerad hovorím alternatívnych, ale nezávislých médií, to môže využívať ako vodu na mlyn, pretože vidí sama dobre a vidia aj ľudia okolo, že tá platforma ľudí, ktorí sa začínajú orientovať viac na práve tie nezávislé médiá, začína narastať. Platforma ľudí, ktorí sa obracajú skôr na tie tzv. Ako to nazvali antisystémové strany, začína narastať. Jednoducho je to kvôli tomu, že nebolo počas tých 30 rokov dostatočne proporčne vytvorené prostredie na to, aby sa v televízii, ešte raz opakujem, vo verejnoprávnych médiách mohlo diskutovať. Ja by tam napríklad bol taký program, ako má Česká televízia, myslím, aj dnes práve to bude, hoci teda moderátorka Jilková je taká, aká je, ale aspoň teda, že tam existuje priestor pre absolútne dve úplne rozdielne názorové spektra. Či už sa týka takej, onakej otázky, tak sú tam ľudia a tábory, ktoré sú úplne absolútne nekonzistentné. To znamená, že tam nie je debata, ja neviem, medzi politickou stranou Progresívne Slovensko a Kiskom a ešte niekým, ktorí vytvárajú akože svoj vlastný krúžok, aj keď to by sa mohlo zdať aj tu u nás, ale my sme, opakujem a prizvukujem, vždy do diskusie pozývali a prizývali aj tú druhú stranu, aby to bolo práve takéto iskrenie zaujímavé v rozhovoroch a dialogoch. Takže je to určite politický nátlak, to, čo sa pýtaš, je realita a pred Vianocami to nie je dokončená téma. Ale ja by som tu chcel ilustrovať jednu závažnú skutočnosť a to je, že tak v prípade Váskeho a Daňa ľudia mlčali o skutočnostiach, ktoré predchádzali tomu samotnému zatknutiu a potom aj tomu, čo sa deje vo väzbe. Tu budú môcť hovoriť trošku bližšie asi o tom, ako to bolo, pokiaľ v rámci intenciách možností, ktoré vám boli udelené. Ale ja sám za seba môžem povedať, že
Jednak média v tom čase, a to bolo zrovna pred dvoma rokmi, keď sa diali veci okolo Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej, zrovna v ten istý večer, ale v tú istú noc, nad ránom prepadli, tu je moja dcera, manželka, prepadli našu rodinu. Naozaj ten prepad bol veľmi nepríjemný, pretože je to zásah do osobných práv. Nie je v žiadnom prípade možné akokoľvek vysvetliť všetky procedurálne chyby, ktoré sa tam udiali, sú jednoducho predmetom nasledujúcich udalostí, ktoré nebudem teraz zbytočne prejudikovať, ale skutočnosť je taká, že jednoducho bol porušený v množstve prekročení právomoci verejného činiteľa zákon. A tu môžeme vidieť napríklad, keď sa dostaneme k tým Vianociam a k tomu súdneho procesu, to, akým spôsobom médiá informujú verejnosť. Napríklad, že titulok bežal dole, že Rostas bol odsúdený za extrémizmus. A pritom ale ten súd, hoci rozsudok nie je právoplatný, pretože okamžite na súde sme sa odvolali, to znamená, že nemôže byť právoplatný. On bude právoplatný až niekedy v nejakom nastávajúcom čase, ale v žiadnom prípade nie je právoplatný a to nespomenuli. Nespomenuli to, že súdca napríklad, nechcem teda, aby to vyznelo, že ja tu si robím nejakú obavu, lebo si sa pýtal teda na tie politické procesy. A tie priamo súvisia práve s televíziou a s tým, kto vlastní televíziu. To je v pozadí procesov, ktoré hovoria médiá. Mne napríklad bolo hrozne, aj je stále smiešné, že kto sú vlastne tí redaktori, či už na Markize, Slovenskej televízie a tak ďalej. Keď vidím teraz, keď vidíme tých, ja neviem, 20-30, to je jedno, môžu byť, 20 rokov mal Agrippa, keď napísal svoje úžasné knihy, ale to nejde o, Ježiš mal 33, nejde o to, že koľko majú rokov, ale vidíme jednoducho, že to školstvo jak upadlo, keď takýto 20-30 roční ľudia, ktorí nemajú ani šajnu o tom, o čom prinášajú svedectvá a spravodajstvo, tak jednoducho oni sa stále dokola pýtajú otázky, ktoré majú nadiktované, alebo ktoré si v redakcii určili, alebo zadali na nejakom brainstormingu i šéfredaktori v spolupráci s mimovládkami. Jako vidno aj v tom jazyku hodnotový systém, ukotvenie. Môžem ja len takú vložku by som do toho dala, že kto vlastne bol sa pozrieť na tom súdnom procese Tibora, tak naozaj v tomto mu kvitujem, že tam boli tí novinári, to boli proste decká, ktoré tam sedeli rozložení na notebookoch, ležali na zemi, sa tam rehotali, neviem čo, niečo si tam pozerali na internete. Podľa mňa naozaj väčšina z nich ani len nemala šajnu, čoho sa ten proces vlastne týka, takže... Keď hovoríme ešte k tým novinám, Veronika, ja len poviem toľko, že mám veľa priateľov v médiách aj v reklame, pretože som kedysi robil práve v tých veľkých médiách, či to je Markiza, alebo sú to, ja neviem, veľké reklamné agentúry. Mám skúsenosti samozrejme z toho obrehu, ktorý mňa dnes kritizuje okrem iného, takže viem to techné a tú technológiu výroby súhlasu spoločnosti. Veľmi dobre ju máme naštudovanú a hovorím, bol som súčasťou toho, ale v istom období som si povedal, že pôjdeme úplne zásadne diametrálne inou cestou. Tí novinári, ktorých hovorím poznám a nebudem ich menovať, hovoria o tom, že jednoducho prídu na miesto vraždy, na miesto, ja neviem, strašnej tragédie, kde matka je zhorená, oborené telo so synom, s dieťaťom a oni sa proste, oni si to poťa sami sebe do mobilu, hovorím konkrétne o... hovorím o novom čase napríklad. A ja by som vedel aj povedať, ktorí konkrétne sú to všetko. Jednoducho, tá databáza za tie roky, ktorú máme v Zemaveku, je obrovská. Možno je to taká paralelná slovenská informačná služba. A k tomu chcem vám povedať, že jednoducho dozvedáme, aj napriek tomu, že my to nechceme, ja to nechcem vedieť, mňa tieto veci nezaujímajú. My sme naozaj tú platformu začali stavať ako platformu, ktorá sa zaujíma o geopolitické procesy, pretože tie sú prerazené v rámci toho globálneho sveta s nami. A teda títo redaktori napríklad mi hovoria, že akým spôsobom sa oni stavajú v skutočnosti, akým spôsobom majú tzv. Úctu k ľudským životom. Prepač, ja ťa preruším, aby sme môcť nešli do inej témy, lebo čo sa týka tej verejnej právnosti televízie, ja by som sa potom tomu rada povenovala ako samostatnej téme, ku ktorej by sme dali priestor vyjadriť sa všetkým hosťom. A teraz, že skús nás prísť teda tam, že čo teda, že má tú charakteristiku toho politického procesu, ten tvoj proces, alebo nie, lebo sme úplne odpočili vlastne ku tým redaktorom.
Samozrejme, ale som to chcel trošku vykresliť konkrétnejšie, plastickejšie na tom, že jednoducho, kto sú v skutočnosti tí, ktorí sú dnes v médiách a tí nakoniec na tom súdiesti vydali. Čiže sú to jednoducho ľudia, ktorí sú použití či už od tých škôl, alebo tam sa začína tá indoktrinácia, tam sa začína politizácia, tam sa začína jednoducho pretransformovať spoločnosť a vedomie mladých ľudí, či už je to základná škola, stredná škola, neskôr vysoké školy, žurnalistika a tak ďalej, kde sa vytvárajú práve tieto kádre, o ktorých som hovoril a ktoré majú prostredníctvom vzdelávacieho systému indoktrinácie tých síl, ktoré majú na starosti aj povedzme mediálne, veľké mediálne domény a tak ďalej, tzv. Mediálne agentúry ako Associated Press alebo Thomson Reuters, ktoré v skutočnosti vydávajú 7000 titulov v Európe. Čiže je to politika je až na druhom mieste. V prvom rade sú to záujmy ekonomické, ktoré musia byť vždy nejakým spôsobom kryté. Či sú to politické špičky, alebo sú to jednoducho potom už médiá, ktoré majú takisto v rukách tí istí ľudia, ktorí majú v rukách aj nadnárodné koncerny a tak ďalej. Čiže tie ekonomické záujmy, kryté politikou, ktorá sa prenáša do médií, aj verejnoprávnych, je tým, ktorá je ruku v ruke, povedzme, aj s politickými procesmi, ako bol ten s Rostasom, ktoré sa dnes začínajú na tej našej politickej scéne a realite toho tzv. Boja za slobodu, nie tzv. Boja za slobodu slova a prejavu objavovať. Pán Lacko, vás sa spýtam, vy čo si myslíte, je to náhoda, že to všetko takto začalo sa vyťahovať pred voľbami? Alebo vidíte v tom nejaké politické záujmy? Nemusíme menovať koho konkrétne, ale... Nič nie je náhoda. No, to opresávanie tej slobody slova, tá sloboda slova je naozaj základ. Hej. Keď nie je sloboda slova, tak môžeme hovoriť o žiadnej demokracii. To si treba povedať na začiatok a je jedno, či je v parlamente 10 alebo 50 strán. To je absolútne irrelevantné. Keď nemáte slobodu slova, tak vám ten počet strán vôbec nepomôže. To išlo postupne. Hovorím, v začiatku tých 90. rokov potom tým tlakom ekonomickým, medzinárodno-politickým už teda došlo k vážnym takým zásahom do, by som povedal, slobody slova a výkladu našich dejín, pretože to je fundamentálna otázka, ako sa my sami pozeráme na naše dejiny. Hej. Len ocitujem slova pána Jozefa Nemčoka, narodený v roku 1936, ktoré otca partizáni v Sklabini zabili, hovoril, pre našu generáciu rok 1989 to nebol len pád komunistického režimu. To bola príležitosť na vyslovenie pravdy, na hľadanie pravdy a na diskusiu o tabuizovaných otázkach. A táto diskusia prebiehala prvých niekoľko rokov, keď tým trošku aj nadviažem na tú otázku, čo ste docentovi Jurovi položili, či to bolo v nejakom štátnom alebo vládnom záujme. Spočiatku to bolo, aspoň čiastočne. Fundamentálne otázky našich dejín je hodnotenie prvej Slovenskej republiky a úloha doktora Tisu. Pretože to je otázka o práve Slovákov na samostatnosť. Či Slováci majú právo na samostatnosť, na svoj štát, alebo sú povinní byť súčasťou nejakých iných celkov a teda byť podriadení niekomu. V roku 1992 bola veľká konferencia pod záštitou vtedajšieho predsedu Slovenskej národnej rady Františka Mikloška v častej papierničke, kde sa teda slobodne diskutovalo z rôznych pohľadov a názorových spektier o tejto, dá sa povedať, najpalčivejšej osobnosti slovenských dejín. Prvá a posledná akcia. Skončilo to, dokonca bola ustanovená komisia vlády pre objasnenie najnovších slovenských dejín vybraných období. Nikdy žiadne výsledky som nevidel, že by tá komisia proste priniesla. Čiže ono to tak dostratené išlo podobne. V roku 1997 tiež treba pripomenúť pod medzinárodným nátlakom veľký tlak z Európskej únie, Európskeho parlamentu, ktorému neodolal vtedajší predseda vlády Vladimír Mečiar, nariadil stiahnuť doplnkovú učebnicu dejepisu od profesora Ďuricu zo všetkých škôl, musela byť skartovaná, zničená. A to bolo ešte do slobodnejšieho obdobia, teda do roku 1998. Po roku 1998, keď už zjednodušenie to poviem, verejnoprávne médiá prestali verejnoprávnymi a sa viac alebo menej
stali domenom týchto liberálov a proste proti slovenských síl a jednoducho tí ľudia, ktorí hovorili o nejakých právach Slovákov, práva národa, tí boli úplne vytesnení z tohto priestoru, tak sa ten priestor samozrejme zužoval, ale stále ešte nejaký bol zanikol denník Slovenská republika, čo bola veľká strata pre tú slobodu slova, pretože tam ešte tieto myšlienky národné mohli odznievať. Teda prišlo sa o platformu vo forme denníka. Hej, ostalo ešte niekoľko periodík, ale ten priestor sa stále zužoval, ale niekomu aj to prekážalo, že ešte aj tá troška tu je nejaké, stále tu nejaké ostrovčeky tej slobody slova. No tak čo s tým spravíme? Tak príjmeme zákony o tzv. Boji proti extrémizmu a tam si schováme hocičo. Toto bolo tiež veľký pád, keď sa tieto zákony 2009-2017 a nakoniec samozrejme potom aj tie okrem samotnej legislatívy osobitné policajné zložky, ktoré boli vytvorené práve na, by som povedal, na potlačanie slobody slova, zastrašovanie oponentov, čo je NAKA v roku 2017. Prvým počinom NAKY bola návšteva profesora Ďuricu, vyšetrovanie, kto vydal kalendáre o prvej Slovenskej republike doktorovi Tisovi, vyhrážky, trestné stíhanie, vypočúvanie týchto ľudí. Takže myslím si, že to bolo naozaj taký symbolický začiatok, že ktorým na čo tá NAKA vlastne bola zriadená, také nejaké ekonomické delikty, čo občas nejakých dílerov, lebo čo chytia, to ale tak na záhranie verejnosti, zaslepenie očí. Ono už, ja som sa stretol v roku 2014, ak si dobre spomínam, prvýkrát, kedy som zachytil v denníku Pravda volanie istého pána Weissenbachera o tom, že by ma mali stíhať za moje články o prvej Slovenskej republike. Že to už nestačí, že len proste nejak zareagovať a napísal, že to polícia, prokuratúra už by mali sa tým vážne zaoberať. 2014, zoberme si 15, 16, 17, prišla NAKA, prišli tieto protiextremistické novely, takže naozaj niekto veľmi intenzívne z toho pozadia tlačil na to, aby nie, že bol len zlikvidovaný ten posledný, tie posledné ostrovčeky nejakých tých tlačovín, ktoré ešte vychádzali, nejaké alternatívne médiá, aby boli rušené, poškodované, ale proste tí ľudia, aby boli jednoducho tvrdo policajne vyšetrovaní, stíhaní, súdení, hej. A tak sme dospeli do toho stavu, ktorý dneska je, že naozaj už týchto procesov nám pribúda. To 11. decembra, ak si dobre spomínam, keď bol proces na špeciálnom súde v Pezinku, tak média priniesli takú malú správičku, že teda aj v Banskej Bystrici na špecializovanom trestnom súde bol odsúdený Anton Grňo, člen ľudovej strany, za to, že v budove najvyššieho súdu zakričal na stráž. Proste niekto tam udal a niekoľko stostranovej spis, vyšetrovanie a tak ďalej. Proste nič, za dve slova. Hej. No, aj okrem toho boli ďalšie prípady, čo som teraz zachytil. Rudolf Steigl dvakrát bol zobraný do väzby za to, že mal na tričku napísané na stráž, hej, alebo za nejaké vyjadrenia na Facebooku. Tiež viacstupňové súdenie, takže týchto prípadov je pribúda nám. Sú to veci, ktoré by si nikto pred 10 rokmi ani nebol možno vo sne predstavil, že k tomuto dojde. Domové prehliadky, bytové prehliadky, zabavovanie materiálu, proste naozaj poznám viacej prípadov, ku ktorým takto vtrhla NAKA alebo nejaké, neviem, aké špeciálne jednotky so samopalmi. Odpočúvanie dokonca aj ľudí, ktorí sa stýkajú s tými ľuďmi, ktorých odpočúvajú. Hej. Zadržiavanie pošty. Mne osobne sa stalo dvakrát, už mi hlásili, že posielal som balík s určitými materiálmi historickými, prišli poškodené a otvorené rovnakým spôsobom. Teda už to ide, tu žiadna ústava už neplatí, ani sloboda slova, ani poštové tajomstvo, ani mailové, ani písomné, ani neviem, aké elektronické, proste tu už títo ľudia si robia, čo chcú. A samozrejme, keď je prenasledovaná alebo nejak šikanovaná tá
tá správna strana, tak teda je to v poriadku, ale na druhej strane to neplatí. Takže to je tá politika toho dvojakého metra. To myslím, že vidíme stále. Ďakujem. Ono to tak trošku pripomína tie časy Orwella 1984, Romani, kto ste čítali Ideopolíciu. Vy ste sa viacejkrát teda v minulosti ako vyjadrili o Make, ako teda o kvázi Ideopolícii. No, všimla som si teda, že tá otázka tej verejnoprávnosti tu odznela aj od vás, pán Mrva, aj od vás, pán Lacko. Takže zrejme nám tu všetkým chýba. Ja keď hovoril pán Lacko, tak ja mám takú ešte poznámku k tomu ohľadne NAKA. Viete, my máme taký pocit, že NAKA ako celok alebo polícia, ako to, teraz nemyslím tu na podiu, myslím, že tak je projektovaná, bohužiaľ, nespravne do tej našej spoločnosti, že je to unblock celé zle. No nie je to tak, lebo polícia samozrejme je mnoho, ja som hovorím teraz zo svojej vlastnej skúsenosti, či už budeme hovoriť o Palestíne, budeme hovoriť alebo o štáte Izrael, ktorý vznikol nelegitímne a prostredníctvom teróru, alebo či budeme hovoriť o verejnoprávnosti, alebo budeme hovoriť aj na tému NAKA. Tak samozrejme, že tá Národná kriminálna agentúra má vo svojich radoch aj policajtov, vyšetrovateľov, ktorí sú združení, organizovaní, lepšie povedané, v protizločineckom oddelení a nie protiteroristickom, ktoré vzniklo práve v roku, myslím, v januári 2017, keď vstúpila do účinnosti teda aj novela zákona o tzv. Žitňanských protiteroristických alebo protiextremistických, to bolo jasné, február. Ale tak v januári, niekedy proste začiatkom roka 2017 to jednoznačne začalo pôsobiť na protiextremistickom oddelení. A ja z mojej vlastnej skúsenosti to viem ilustrovať teraz tým, že sedel som aj s môjim právnym zástupcom doktorom Hlbočanom na Hradčianskej ulici v sídle NAKA a za mnou prišiel jeden uniformovaný v čiernom tričku pán z NAKA a hovorí mi, že, a to bolo ešte pred čistkami, neviem ako to, ja som ho nikdy nevedel, predstavil sa mi, bolo to veľmi príjemné, mimochodom zistenie, lebo predstavil sa mi a povedal, že my nie sme z toho protiextremistického oddelenia, my sme z proti zločineckého, dúfam, že to je správne teraz, ale každopádne sa teda dištancovalo od oddelenia, ktoré bolo účelovo založené práve na to, aby stíhalo, odstíhalo takzvané extrémistické názory, čo je dnes vidíme, že jednoducho účinnou zbraňou proti iným názorom. Čiže to presne, ako si povedal, Ideopolícia, ktorá funguje, čiže nie celá NAKA, ale extrémistické oddelenie s jej riaditeľom a plus s iniciátormi z tretieho sektora, ako napríklad pani Biháriová, ktorá sa dnes v dnešnom čase píše tým, že má jednoducho plaketu, ktorú dostala za statočnosť práve od týchto ľudí, ktorí za normálnych okolností sú vždy hanbou spoločnosti, podobne ako sú to udávači typu Benčík, ako sú to udávači typu Sibila, ako sú to ľudia, ktorí jednoducho nemajú tú, ako sa hovorí, kožu na tvári, chrbtovú kosť ako Kiska, jednoducho oni sa hľadajú. Hovorí to staré také slovanské príslovie, že vrana k vrane sa dá, havran k havranovi, tak ja si myslím, že práve títo ľudia musia mať jednoducho k sebe blízko, pretože ich spája vydierateľnosť, bezcharakternosť a to, že dokonca som počul, niekde som to teraz zaregistroval, že v prípade, že by ešte raz niečo takéto bolo, takže by spomínaný Sibila podal znovu trestné oznámenie, tak nech sa potom pozrie manželke a dcere do očí, že čo to znamená podať trestné oznámenie v dnešnom čase. Cíti sa odhodlanie, dúfam, že sa budeme môcť na ňom pozerať, ako odhodlanie sa bude cítiť po tom celom procese. Ja si myslím, že on bude ešte dlho trvať a to nie ilustrujeme tým prípad rozhlas, ale ilustrujeme tým procesy, ktoré sú v celej spoločnosti. A druhá ešte drobná poznámka k tomu. Ja som bol, alebo stále som teda predmetom tej obžaloby, ktorá je postavená úplne na vode, ale nebudem tu teraz zachádzať do podrobností, ale pre mňa samozrejme ten boj o slovenskú štátnosť, o to, aby sme mohli existovať ako národ, aby sme mali právo na vlastné národné sebaurčenie, jazyk a kultúru, aby bola jednoducho samostatnou jednotkou, aby mohla byť naozaj aj tak vnímaná v zahraničí aj s celým tým svetom, bola už dávno. Dávno pred rokom 39, bolo to, ja neviem, aj tie meru 8 roky a tak ďalej, môžeme zachádzať do minulosti. Pre mňa osobne to určite začínalo práve tým bojom o
o spisovnú slovenčinu, o to, aby sme mali jednoducho zastúpenie v Uhorskom sneme. A to sa dialo práve na báze teda hnutia Štúrovcov, ktoré na prvom Všeslovanskom zjazde v júni v Prahe 1848 tam prezentovali teda ideu toho, akým spôsobom sa môže Slovensko stať samostatným. A už vtedy jednoducho tie myšlienky boli nebezpečné, pretože bolo premietané do spoločnosti, že to je nebezpečný panslavizmus, že jednoducho je to o tom, že chceme vytvárať nejaké prostredie, kde sa budeme spájať s Srbmi, ktorí nám mimochodom pomohli, aj s Chorvátmi, s Rusmi a tak ďalej. Čiže tá myšlienka toho, aby sme sa mohli organizovať, aby sme sa mohli spájať, aby sme mohli byť silnou súčasťou toho európskeho sveta, má svoje historické paralely už v polovici 19. storočia. To nie je otázka len samozrejme toho, čo nasledovalo po Mníchovskej zrade. Mimochodom, dnes aj hovorí Mníchovská dohoda. To sú také tie eufemizmy, ktoré sa premietajú do spoločnosti, ktorým sa tým Overtonovým oknom a Salamovou metodou postupne ľudia zmierujú s tým, že ale však veď SME hovorí o pedofíloch, tak je to fajn. Však už sa to, proste sa to už napíše. Už je to a už potom sa spraví sa, samozrejme, spraví sa dva kroky dopredu, krok dozadu. To poznám s koňom, hej? Musíš proste dva kroky dopredu, krok dozadu a postupne ho dostaneš tam, kde ty chceš. Čiže aj tá spoločnosť ide dva kroky dopredu a potom zistia, že o, teraz je to moc, tá pedofília ešte moc nie. Však videli sme, ako to SME jednoducho robí, prostredníctvom svojich redaktorov, ale to sú všetko témy, ktoré nie sú len politické. Dnes sa vedie kultúrna vojna predovšetkým. To nie je len o politike. Dnes aj tie politické strany hovoria o Istanbulskom dohovore, hovoria o, povedzme, príjmaní a kvótach imigrantov a tak ďalej. Čiže to nie sú výsostne akoby pôvodné alebo tie archetypálne veci ohľadne priorit politickej scény či pravicovej, ľavicovej. To sú samozrejme dávno prežité už pred 20 rokmi témy. A povedzme aj tá diferenciácia politiky. Ale dnes je to o tom, že či je to o homosexualite, je to príjmaní LGBTI agendy, je to o tom, že hovoríme o fašistoch, to znamená o všetkých, ktorí jednoducho nesúhlasia s tým programom, ktorý je projektovaný v Európskej únii. Jednoducho tá sloboda slova sa dotýka nie len politických názorov, ale pomaly to bude aj o vašich názoroch, čo si myslíte, ja neviem, napríklad o móde, hej, už taká absurdita ma napadla. Sú to otázky, ktoré sa týkajú rodiny, ako by mala vyzerať rodina, výchova. Sú to veci, ktoré sa týkajú aj štúdia, výučby. Naozaj jednoducho tá sloboda slova sa nás začína dotýkať úplne v každej sfére. Pán Mrva, to mi len tak napadlo, keďže Tibor tu spomínal takých tých samozvaných bojovníkov z extrémistov a lovcov nejakých popieračov a podobne. Čo si vy o tom myslíte? Teda ako historik, respektíve chcem položiť otázku tak, že má vôbec niekto, ako spomínam konkrétne pán Benčík, kompetenciu na to, aby on určoval, čo je za hranicami zákona, čo bude teda označované za extrémizmus. Nemali by toto robiť odborníci? Ako to, že to funguje vlastne tak, že niekto sa sám nazve, že ide teda s niečím bojovať a bude udávať ľudí a podobne? Tak je to anomália tejto spoločnosti, ale tých je oveľa viac. Pán Benčík a jeho vyznamenanie a tí ďalší. Ja sa s tým čudujem, že dostávajú toľko priestoru, že ich vyznamenal aj prezident. Je to tmavé postavy, ktoré nemajú na to kompetenciu, ale vidíme, že ten stroj je rozbehnutý a on začína potom aj likvidovať ľudí takým svojím spôsobom. Bol tu spomínané Slovanský zjazd, Uhorsko a tak ďalej. Vieme, že tam takisto boli lovci extrémistov, extrémista po maďarsky púzošo, teda prepiate, slovenskí, panslavskí extrémisti boli všetci uvedomení Slováci. No, niektorých zavreli. Linka na 30 mesiacov dostal. To bol najväčší náš politický väzeň za Uhorska 33 mesiacov. Vasile Lukáčov, taký rumunský a v podstate aktivista, ten dostal 5 rokov, ale ho omilostil Banfi, tuším, po 2 rokoch.
No, tak toto boli najväčší politickí väzni s najväčším teda trestom, Pavlovská. A podotýkam, že väzenie bolo štátne, to nebolo obyčajné kriminálne väzenie, ale to boli štátni väzni, privilegovaní. Juriga mal povolený liter vína denne, on mal tam celý súd vo Vácove, ako sa spomína, takže popíjali tam 3-4 litre denne strávu. Väzni ostatní, tí kriminálnici im upratovali celý, čítať, písať, všetko mohli samozrejme. To bol veľký rozdiel. Vidíme, kde bola spoločnosť v 19. storočí. Československo už nemalo takéto delenie. Štátny väzeň, kriminálny väzeň. Tuka sedel 15 rokov, to bol najväčší politický väzeň za prvej republiky, dostal 15 rokov, teda oveľa viac ako Linka od Maďarov. No a sedel teda v obyčajnom väzení. Trošku samozrejme brali ohľad na neho. No a po roku 45 ani nebudem hovoriť, ako sa zachádzalo s politickými väzňami. Dúfam, že toto nás nečaká, čo bolo po roku 45, ale to boli najhorší kriminálnici vlastne pre tých Bacharov a vieme, že ako boli prenasledovaní. Ešte vrahovia mali viac privilegií ako vtedajší politickí väzni v 50. rokoch. Takže tam tá naša spoločnosť dospela, ale ja som sa chcel, pán Rostas, zopýtať vás, keď mám tú príležitosť, ako tam NAKA k vám, či tí samopálnici prišli so samopálom? Mám jesť, ja. Komando. No, 26. februára, bolo tomu 2 roky vlastne, keď o 6.25 nás zobudilo to, že z amplionov a megafónov začali volať moje meno. Ešte bol v nejakom limbe, druhom, treťom, neviem, ktorom leveli. Jednoducho potom sme sa museli dostať pred dvere. Manželka tam tiež... Boli sme jednoducho tak mierne akože dezorientovaní, lebo sme čakali, že jednoducho, ja neviem, 16 a viac ľudí zabezpečovalo to, aby mi bolo doručené uznesenie o začiatí trestného stíhania vo veci, čo je absolútne absurdné, lebo to sa bežne dá robiť aj prostredníctvom pošty, alebo prídu normálne za vami dvaja, alebo koľka ti už teda policajti v civile nerobia s tým tento cirkus. Samozrejme, že to bolo účelové. Áno, boli tam so samopalmi, tie laserové zameriavače boli po telách rodinných príslušníkov, nielen na mojom. Ja som to nakoniec už ako videl viackrát, ale nemyslím teraz vo svojom prípade, ale to sú veci, ktoré sú mimoriadne už ako prekračujúce tú pomyselnú hranicu. Lebo toto, keď robia v rodine, toto, keď je výsledkom práce, tak ako som už spomínal, to nejde o nejakého sibilu nepodstatného, to ide o to, že jednoducho prostredníctvom týchto nastrčených ľudí si svetový sionizmus a zahniezdený aj na Slovensku týmito ľuďmi jednoducho on koná, to sú konatelia, aj tí v pozadí v skutočnosti len kde tu sa objavia, ako v prípade Rintela a iných takýchto veľmi nebezpečných ľudí, ale títo ako Sibila a Holmes, to treba povedať, lebo to sú ľudia, ktorí dnes konajú v mnohých prípadoch, aj v prípade povedzme nedávno bývalého premiéra Slovenskej republiky, aj mnohých ďalších, na ktorých sú politické procesy projektované. To nie je môj prípad. Je len ten taký vypuklejší, kvôli tomu, že jednak sme ho premietli do médií, vďaka Bohu tie médiá to ešte stále máme. Tú slobodu slova to ešte máme, inak by sme to nesedeli. A sedíme tu preto, aby sme ju mohli mať aj v nasledujúcom období, nielen volebnom, ale aj ľudskom, pre naše deti zachovanú. Takže myslím si, že tie procesy, tak ako správne povedal pán Salek, jednoducho sú nastavené, takže tá pravda nie je možná. To je ako keby sme chceli zastaviť vodu tým, že tam napcháme handry, jednoducho ten inštalátor musí prísť a nejakým spôsobom to musí byť riešené. Takže tá voda si tú cestu nájde tak, ako je tá pravda nakoniec. No ja som sa... Nahnevaný som na vás. Slováci búchajú na hru. My sme takí. Když prídu za mnou cizinci, ako, a
vezmem ich do mesta, nenájdem slovenskú restauráciu. Áno, vezmem, oni nechcú au parku, nechcú taliansku, áno, restauráciu, chcú slovenskú, chcú vedieť, bol tam sluk, miel svoje místo, kde tancovalo, když boli rádi, když ja zoberiem tam. Ja vždycky píšem a hovorím, televizor, on musí mať pamäť. Jak mi vyhodíte pamäť z toho, je krabica. Každý národ, aby ste ho zničili, zoberte mu pamäť. Pamäť to je historii, tradície, jazyk, jídlo, tanec, všetko možné. Ale vy stratíte to všetko. Pak, ja nevidím mladého, málo kdy, ktorý by boví, že četl knihu. Ja nemám čas čítať. Áno. Tak budeme hovoriť, média, máte byť vy média. Vy nahradíte to, áno. A oni idú do ulic, áno, plný ulice a kričí, slušné Slovensko. A kde ste vy? To sú sprostí tí mladí, no. Aj starší. Áno, kde ste pro Boha? Furt nadávame na niekoho iného. Stále. A za chvíľku, teraz sú voľby. Áno? Rozdelení, tí proslovenskí sú rozdelení. Zás vyhraje Sisko, Misko a Misko a potom budete bláka. Prečo? Môj vnuk má 10 rokov, číta každý den dve knihy. Ve škole, on povie učiteľke, hele, to je chyba, čo hovoríte. On je uvedomí. Zavolaj mamu, nechcú, aby tento detsko bolo iný. A on príde a ja sa nudím. To, čo hovorí, ja to poznám. Ale povedí, to je chyba. Robote pro Boha. Ne furt, média, a nevím toto, a nevím toto. Ja som bol zavratý v Kuwaite a vyhostený. Ja som bol zavratý extrát v Jordánsku a bol môj otec minister. Ja som bol zavretý niekoľkokrát v Sýrii. Ja som bol zavretý niekoľkokrát v tomto. A ja žijem. A píšem. A bojujem. Ja by som teda zo spolu pána Nidala len teda zdôraznila to, čo sa mi páčilo, aby ste povedali, že ako vlastne my si môžeme nahradiť ten tok tých informácií, ktoré nám poskytujú médiá, takže je to čítanie, treba čítať. Čítať a chodiť pracovať, chodiť do ulic kričať. Braboha, prečo dovolíte tým magorom, pardon, ja mám hlas aj na druhé, do druhé budovy. Prečo dovolíte im? Prečo? A potom, to je Slovensko, malá krajina, opravdu, áno, a ona za chvíľku bude odsaz Ameriky, odsaz NATO, áno, odsaz. Nechcem hovoriť mena, ale bude musieť. Dánkom je predseda SNS, ktorá je národná strana. On ide do Izraelu
najmer bucha hlavu na ten kamen a on neví prečo. A potom jeden dokonal si tu, ja som to videl, nikto mi nehovoril. Chytil izraelskú vlajku a vozka. A potom šel tu vnútra a povedal, Izrael je náš vzor. A my omlúvame, my Slováci sme dlžní, historicky dlžní Izraelu. Za co proba? To je má byť národná strana. A vrátil sa a sľuboval tam, ja som to slyšel priamo, že až sa vrátim, sľuboval predseda Knesetu, že on bude dať návrh na antisemitizmu. On neví, čo to je semitizmu. On neví. Všichni, ktorí hovorí o antisemitizmu, neví, čo to je semitizmu. Semitizmus vymyslela jedna škola v roku 1770, hovorili o jazyku, nehovorili o národ, nebo toto. Hovorili arabčina, kanánčina, akáčina, stará egyptčina, to sú semické jazyky. Prečo používali toto slovo? A zrazu dneska semické. Kto je semit? Neexistuje. Semit meno v Biblii, čo má. A Židé nejsou semity, nejsou národ. Áno. Štete Šlomo Sen, on je profesor. A hovoril, napsal knihu, prečo nejsem Žid? Povedal, nejsem neveriaci. A židovstvo je náboženství. Áno. A teďka my ideme, pár rostas je potrestaný za niečo, čo neexistuje. Existuje o Magoru, o Blbích. Ja fakt, když budete stále takto, bye bye Slovensku. Ja som sa pýtal na to komando, lebo videli sme pakle v televízii a mňa to prekvapilo, je to zastrašovanie. Aj tej pani Naďovej Nečasovej vtrhli o 6 ráno, teda české komanda podobne postupujú, vyvalili dvere, samopali a tak ona tam behala v nejakom negliženom, katastrofa. Toto, čo má znamenať, a ja ešte musím pripomenúť, že môjho starého otca v Nitre zatýkalo gestapo. Koncom októbra 1944, vysoko kultúrne, oproti týmto. Zazvonili pani Mrbova, boli to dvaja sudetskí Nemci, ktorí vedeli aj česky, kožených kabátov, no hneď vedela babka, o čo ide, je pán Mrbova, pošlite ho, no tak išiel, pôjdete s nami, tam ešte bolo auto, tretí istil, žiadna zbraň, nič, samozrejme vysokokultúrne jednanie, dá sa povedať, odviezli ho samozrejme na výsluch a potom išiel do Serede, že dostal nakladačku, bytku a tak ďalej, tak to je druhá vec, ale takýmto spôsobom sa to dialo na verejnosti. Dnes vám hneď nasadia klepeta, ešte ste ani nič neurobili a mieria na vás 5-6 samopálnici a vyslovene... A to je zastrašovanie ostatných ľudí, aby sa báli vôbec niečo podniknúť. Ja by som k tomu len doplnil toľko, že je veľmi dôležité to, aby sme mali naozaj tú verejnú diskusiu o verejnoprávnom médii. Stále treba o tom hovoriť, práve to bolo aj predmetom toho, prečo som inicioval a stále na tom samozrejme sa pracuje poli a dúfam, že sa bude pracovať, aby sme mohli byť nielen platformou Zema Lek, ale aby sme mohli sa stretovať, aby sme mohli byť možno že účinnejší aj v väčšom priestore. Ale ešte raz tu zdôrazňujem, že toto je práve úloha verejnoprávneho média, ktoré si ju neplní zo zákona. A zo zákona jednoducho jej prináleží to, aby informovala objektívne a vyvážene, aby dávala priestor aj druhej strane. Čo sa napríklad nestalo, ešte raz vravím, že v mnohých prípadoch vrátane môjho, kedy som sa dožadoval toho, aby som mohol odpovedať na konkrétne lži, aby som na ne mohol reagovať. A toto verejnoprávne médium nesplňalo. Čiže
To, ako hovoril pán Salek, že sa to rieši v uliciach, je jedna vec, ale druhá vec je, že jednoducho by tá spoločnosť mala byť edukovaná, mala by byť oveľa ďalej, práve vďaka tomu, že v médiách bude prebiehať debata a diskusia permanentne, práve taká ako napríklad tu, a že tam budú dva názorové tábory, že tam budú jednoducho vecne argumentovať ľudia. Čiže toto tu chýba. Toto tu dlhodobo absentuje a práve preto sa to potom ventiluje na uliciach. Vytvárajú sa okolo toho nezmyselné story, ako spravilo Progresívne Slovensko na nejakom mítingu, kde boli Kotlebovci, ktoré sa úplne inak v jednom médiu ukazovalo, a vidíte, že v verejnoprávnom médiu alebo v médiách hlavného prúdu takzvaného to tak nefunguje. Pretože klamú, zavádzajú spoločnosť a to, akým spôsobom to robia, je už na absolútnom úpadku a dne, pretože nie sú sledované. Medziročný pokles týchto médií je obrovský, to znamená, že snažia sa hľadať priestor na internete. A tu ešte teda ale doplním, že začínajú práve na internete, Facebooku, sociálnych sieťach úplne bohorovne a neskrývane hovoriť o tom, že bude tento priestor regulovaný. Že jednoducho napríklad Facebooková stránka Zemaveku alebo nejakých iných už nebude mať taký dosah, a to nám aj samozrejme prišlo, pretože jednoducho obmedzíme možnosť toho, aby boli príspevky zdieľané, aby boli videné viacerými ľuďmi. A takto sa k tomu pristupuje nielen na slovenskej, ale aj na európskej a globálnej úrovni, pretože neprijímame iné názory a snažíme sa tej verejnosti jednoducho podsúvať a naočkovávať ju tou celou propagandou subverzie, čiže rozvratu. A v tom rozvrate ide o to, aby sme vo všetkých možných rovinách spoločenských otca postavili proti žene, alebo muža proti žene, syna proti otcovi, homosexuála proti heterosexuálovi, inak orientovaných, náboženský proti sebe a tak ďalej. Čiže na všetkých náboženských, morálnych, kultúrnych rovinách poštovať proti sebe ľudí, vytvoriť na základe ich rozdielnosti napätie v spoločnosti a toto napätie využiť na následné riešenie toho napätia ponúknutím nejakého programu, ktoré vidíme, ako prezentujú ľudia, povedzme, typu Čaputová, Kiska a už spomínaný Trubán a podobne, ktorí nemajú skutočné riešenia, ale sú to len vety plné fráz, vaty a nezmyselnosti, ktoré ľuďom nepomôžu. A keď si pozrieme napríklad to, akým spôsobom komunikujú títo ľudia, jednak Kiska používajúc papier, neustále, ja neviem, nejaké pomôcky od Krpelana a podobne, že musel doslova čítať tie texty. Čaputová, ktorá v skutočnosti, ja ani neviem, že čo vlastne dnes prezentuje, aké hodnoty, o ktorých stále hovorí, toto sú vyprázdnené frázy, vyprázdnenie pôvodných významov slov. To sa dnes deje v spoločnosti. A na základe toho... Ten pán není prezident. Prezident Čaputová je prezidentka. Hanba vám všem. Prečo tento není prezident? Toto sa ešte budeme asi rozprávať práve následujúce diskusy, ktorá o chvíľu prebehne. A môžeme sa o tom pýtať, ale nech sa páči, pokračuje. Ja som len takou poznámkou do toho vstupu. Myslím, že je to cítelné, všetci diskutujúci sa takým nejako opierali od tému potreby tej verejnej diskusie, ktorá naozaj chýba. Myslím si, že čo sa týka mainstreamu a súkromných médií, tak to asi nemá význam rozobrať, či tam sa môžeme baviť o nejaké objektívnosti, alebo nie, to je jasné, že nikdy sa nebudeme dozvedať informácie, ktoré budú proti tým šéfom, majiteľom alebo ľuďom pozadí, alebo ako si to už povieme. Ale čo sa týka tej verejnoprávnej televízie, tam naozaj by to malo proste fungovať v intenciách tých zákonov. A ja sa napríklad stále čudujem tomu, že my teda aj v rámci redakcie Zemavek, keď píšeme články, snažíme sa na to poukazovať, že tá verejnoprávnosť tam jednoducho nie je. Uvádzame častokrát aj konkrétne príklady. A ako to, že s tým nikto nič nerobí? Čo si myslíte, pán Lacko? Prečo je to také zamočiavané?
keď sa aj verejne na to upozornie, že tuto bol nejakým spôsobom narušený ten zákon, tuto prebiehala diskusia, kde vlastne nedostali priestor názorovým a prečo stále sa to niekam zakopáva, zahrabáva, nerieši. Asi na čele tej televízie sú, alebo RTV sú slabochovia, proste, ktorí sa nevedia zoprieť týmto trendom a zabrániť. Hlasnejšie? Trošku hlasnejšie. Asi sú slabí ľudia na čele týchto médií verejnoprávnych, keď sa nevedia týmto trendom zoprieť a spraviť si poriadok v tej inštitúcii, zabezpečiť, aby bola verejnoprávna. Tak potom sú len hračko v rukách nejakých ozaj nadnárodných síl, alebo neviem koho, že teda presadzujú ich agendu, hej, a ich záujmy. Tak nie, a to by sme sa mali asi ich spýtať priamo, že prečo to tak je. No ale ešte teda závažnú otázku, pán Sálek povedal, že nevyhovárajme sa len na médiá, hej. Na tom len, samozrejme, médiá sú ako základ, ale sú tu aj ďalšie formy možnosti pôsobenia, no tak keď si to tak ja laicky zoberiem, tak čo máme? Spomenul rodinu. Dobre, môžete vo svojom okruhu, aj keď sa hovorí doma, nikto nie je prorokom, často aj tí najbližší príbuzní vás nepočúvajú, lebo tá mladšia generácia, je tam priepasť medzi generáciami, deti robia opačne, ako by chceli rodičia, tak ďalej. Čiže to je ďalší problém. Ďalej, čo máte? Máte cirkev, hej? Zase, ťažko vás môže formovať nejaký kňaz, nejaký farár, ktorý sám nie je vyformovaný, hej? Alebo je deformovaný, nejak dezorientovaný, historicky, alebo niekedy aj ideovo, hej? Alebo sa bojí proste, nechce ísť proti prúdu. Tak to je ďalší problém. Ďalej, čo máte? No to isté samozrejme biskupov sa týka, to už ani nehovorím, to vidíme, aká je rozpoltená biskupská konferencia, ako merať dvojakým metrom kňazov. Jeden môže, druhý nemôže sa politicky angažovať a tak vyjadrovať. Ďalej škola. No škola, neriešiteľný problém. Vidíte, tu majú úplne v rukách slniečkári. Totálne, čo mi hlásia niektorí bývalí teda študenti, ja som tu s docentom Brvom, sme istý čas spolu boli odbornými asistentami na Filozofickej fakulte v Trnave. To je katastrofa. Hej. Tí sú tak zaplavení tými tlačovinami, tými školeniami všelijakými, stážami, indoktrinovaní. Tam mimovládkar si príde rovno k riaditeľovi, riaditeľ, keď dostane priestor v telocvični, ako masovo tam vtláčajú veci ideologické, politické. Hej. Bolo možno dobre ešte spomenúť vlastne tie brožúry denkaj, ktoré sú... Samozrejme, to je taký najkriklavejší prípad, ako sú tým školy zaplavené. Teraz aj napríklad vidíme tú reklamu na SME, ktorá je o tom, že sa tam zdvíha ruka. Tak to sú jednoducho príklady toho, akým spôsobom sa dnes snaží tá propaganda dostať do škôl. Ako sa aj dostáva do škôl, aj učiteľia sa boja proti tomu ozvať. A minister, kto vedie ministerstvo školstva? Nominantka SNS? Tak aká je to národná strana, ja sa pýtam, ktorá toto dovolí vo svojom rezorte robiť, hej? Ale znova, dvojaký meter, keby tam chceli niekto z nejakého národne orientovaného združenia, povedzme ústavne kresťanstvo, alebo politický väzdi. Ja by som tak, k tomu zvolen povedala, že my sme inak v rámci redakcie Zemavek teda písali sme priamo na ministerstvo školstva, tým, že teda keď teda môžu fungovať takéto brožúrky, že my by sme úplne zadarmo poslali teda na školy nejaké výtvačky nášho časopisu a tak. A po, tuším po mesiaci, alebo kedy prišla potom taká veľmi skore na odpoveď, ktorá nám odcitovala nejaký zákon, že čo? Kedysi bola učiteľka alebo profesorka, sa hovorí, gymnázia v Košiciach, perzekovaná a 3 dni bola v SME jej karikatúra a články o tom, že si dovolila takú nehoráznosť, že na hodinách etickej výchovy alebo občianskej výchovy ukázala obálku Zemavek a tá obálka bola v súvislosti s tým, že NATO prináša a rozosieva vojnu a že chceme, aby ďalej tieto vojnové zločiny páchané neboli. A bola tam mimochodom na tej obálke malba jedného amerického, známeho amerického maliara, ktorý sa tým v Amerike chválil. Čiže u nás na Slovensku, len za to, že ukázala obálku, bola týmito médiami ničená, doslova psychicky týraná. Ja som sa s ňou potom rozprával, som to už aj spomínal, myslím. Ale na druhej strane sa dnes úplne bez akýkoľvek škrupulí dostávajú do škôl
všelijaké takéto brožúry o tom, že mýty o druhej svetovej vojne a prepisovanie histórie a tohto všetkého, bez toho, aby v tom ktokoľvek k tomu bránil. Práve kompetentné orgány, akým je ministerstvo školstva, ako správne povedal pán Lacko, takže my ako keby máme pocit, že sme rezignovali a nemáme na to žiadne páky. A ja verím tomu, že po týchto zlomových voľbách v roku 2020, ktoré našťastie aj myslím vďaka médiám, ako sú médiá nezávislé, mnohé, sa jednoducho nepodarí spraviť ten úkaz, ktorý bol v 98. roku a ktorý sa dnes ukázal, že to bolo jednoducho, to bol ten skutočný fake. Pretože tým spôsobom, ako sa zaplavilo Slovensko tzv. Občianskou iniciatívou, ktorá bola štedro donorovaná spoza oceánu alebo spoza veľkej vody, tak jednoducho toto dnes už celkom možné nie je. Práve to, že sme odkryli aspoň do istej miery tú oponu a karty tým, ktorí hrajú falošnú hru. Dokončím teda, to je všetko pravda. V tých školách, ten konkrétny príklad, ktorý som už aj spomínal, ale je veľmi signifikantný. Áno, chodieval som ešte, teda keď som bol odborný asistent, aj potom ako zamestnanec, ako historik Ústavu pamäti národa na školy. Niektoré základné, hlavne na stredné, alebo na niektoré vysoké občas ma pozývali na nejakú prednášku, diskusiu. Toto všetko skončilo v roku 2016. Potom po tých zmenu tej atmosféry bolo cítiť v jeseni 2013, kedy sa stala vec neplánovaná v tej Banskobystrickej župe, že sa tam dostal človek, ktorého si niekto tam neprijal, a tak sa vyostrila situácia, že začali vyslovene pátrať a odstreľovať po ľuďoch, ktoré mali, zostrilo sa to jednoducho to vytesňovanie a táto hystéria aj slovenskej minulosti. No a posledný krát, čo som sa dostal do školy, to bolo v roku 2016 v marci, ešte ako pracovník Ústavu pamäti národa ma pozval do Košíc na gymnáziu na Šrobárovej ulici. Pán Jožko Mižák, nebohý, nech mu je slovenská zemľavka, matičiar, dobrý človek. Ešte ďalším historikom, doktorom Mičianikom, mali sme prísť teda premietnúť nejaké filmy a povedať o histórii malej vojny, teda napadnutie Slovenska maďarskou armádou, ktoré bolo vtedy výročie. Všetko bola spokojnosť, hej, ďakovali teda učiteľia niektorí, vyšiel som z budovy asi 15 minút, možno 20, riaditeľ volá, trošku už taký zastrašený, že mal telefonát výhražný z denníka SME, košický korzár, tam vychádzal však to jeden vydavateľ. Ako je možné, že pustil fanúšika Kotlebu do školy? Nezaujímal sa, čo som prednášal, alebo o čom sme hovorili, vôbec nie, ale proste fanúšik Kotlebu vstúpil do školy. Riešil to cez krajský školský úrad, neviem, nejakú inšpekciu, ministerstvo školstva, vyšiel o tom článok takber na celú stranu s týmto titulkom, ako som spomínal. No a čo mi bolo teda veľmi ľúto, potom aj toho milého pána riaditeľa Harabina vyhodili, asi do troch mesiacov, to bolo v marci, myslím, že v júli, čo mi potom pán Mižák hovoril, jednoducho bol za to vyhodený, že som ja, že ma dovolil, že ma pustil do školy. Hej. Takže, no a ja odtedy som sa nedostal do žiadnej školy, aj keď teda boli také pokusy, že ma chceli niektorí pozvať, ale potom si to rozmysleli, pretože nechceli takto skončiť. No, takže niekto nehovorí, že dneska nie sú čierne listiny nejakých nepohodlných ľudí, alebo ktorí majú zákaz. A s médiami, to by som mohol uviesť x, y príkladov, takisto, kedy proste oslovili, nakrútili, povedal som, že nepustili to. Chcete reagovať? Ja by som, Adam, sa podelil s vlastnou skúsenosťou. Keď som niekedy v roku 2003 napísal recenziu na knihu Ivana Kamenca o Jozefovi Tisovi, pomerne dlhú, ale vyšla v historickom zborníku, ktorý vydala historický odbor Matice slovenskej, v náklade 300 kusov, malá recenzia, teda recenzia tam niekde vzadu, umiestnená, a v tej recenzii som zapolemizoval s autorom, že či na Slovensku bol holokaust, lebo on prvýkrát použil
pre mňa aj také cudzie slovo, že holokaust na Slovensku. Tak som zapolemizoval, odmietol som, že teda áno, perzekúcie boli, deportácie boli čiastočné, perzekúcie, čiastočné deportácie, lebo vieme, že Židia mali výnimky, ale nevraždili tu Židov. Žiadne masové vraždenie Židov sa tu nedialo, čiže môžeme použiť slovo holokaust slovenských Židov, ale nie holokaust na Slovensku. No a o dva roky si to samozrejme niekto všimol s veľkým časovým odstupom a začala sa kampaň. Najprv novinové články, potom televízia mi volala, v televíznych novinách som bol hlavnou vysielacom programe s takou drobnosťou. Sa ma pýtal ten redaktor, som odpovedal, že podľa mňa to nie je správne z hľadiska takého významového, lebo holokaust na Slovensku podľa mňa nebol, ale môžeme sa o tom ďalej baviť. Aj to celé pustili a samozrejme už som niekoľkokrát bol obvinený, akože som spochybňovač holokaustu, čo je jeden z najväčších hriechov, ale v skutočnosti som len odmietol a s poukazom na to, že to by Slovensko, keď sa priznáme, že u nás bol ten holokaust a Židov sme tu vraždili, ako boli sme Nemci niekde v tých nazistických táboroch, bol v Poľsku, no tak budeme za to platiť až do smrti posledného Slováka, že to je nebezpečné zahrávať si s týmto termínom. No a takže takto to vyzeralo už teda niekedy v roku 2005-2006, marginálna záležitosť, ale televízne noviny v hlavnom vysielacom programe. A samozrejme, že Fedor Gál a potom po mojom vystúpení strihli nejakého Horavca z mimovládnej organizácie, myslím, ešte doteraz funguje a trebujem, že za to môže dostať dotyčný aj 8-ročný trest väzenia, nepodmienečne a spochybňovanie holokaustu. No a zatiaľ sa nič neudialo. Dúfam, že nič sa neudie. Ja keď chodím domov a pozerám sa pri ceste na R1, jak postupne pribúdajú nám, a teraz sú tam zase, že Múzeum holokaustu Sereď, a my sme sa o tom rozprávali, budeme sa ešte o tom rozprávať, jednoducho, že ako to tam fungovalo, nie je tu teraz priestor zachádzať do nejakých podrobností, ale každopádne ja som na to reagoval a aj tu ešte raz zareagujem, že ak teda vznikajú takéto múzea, na čo majú samozrejme plné právo, nech, ale potom dajú priestor aj tomu, nech vznikajú múzea genocídy slovanského národa, pretože my sme súčasťou pohybu, ktorý bol likvidovaný nemenej, ak nie ešte viac, ale porovnávať v tomto zmysle nie je našou parketou, porovnávanie utrpení je parketou iných etník, tak ja si dovolím k tomuto poznamenať, že jednoducho tá naša miera zainteresovanosti v tom utrpení a počas druhej svetovej vojny je obrovská a patrilo by sa takisto venovať jej priamo úmerne pozornosť, nie len teda utrpeniu jedného, ktorý je vyvyšovaný nad utrpenie iných. Ak by som mohla k tomuto, ja by som možno aj citovala pána Lacka. Nie je dôvod, aby si dnes iba jedna záujmová skupina privatizovala prežité utrpenie, či dokonca ho zneužívala na rozdúchavanie nenávisti voči príslušníkom iných národov a nositeľom iných politických názorov. Citát pána Lacka. Ja ešte by som to doplnil, prepáč, ja by som ho doplnil ešte jednu vec. Pokiaľ v tejto spoločnosti bude nejaká pravda zákonom chránená, tak nemôžeme hovoriť o slobodnej spoločnosti. To je blbosť. Pretože pravda je jednoducho. Môžeme na ňu mať rôzne názory, každému prináleží si ju vysvetľovať takým alebo onakým spôsobom, každý má tú svoju, ale nemôže byť jedna z nich ohraničená nejakým ostatným drôtom a ostatní nebudú môcť ani len polemizovať. To znamená, že pokiaľ je historické skúmanie faktov počas ohľadne, či už je to druhá svetová vojna, 19. storočie, akýkoľvek jednoduché obdobie si vezmeme predmetom uzamknutia sa a že to nemôžeme skúmať, že sa k tomu nemôžeme vyjadrovať, tak je niečo veľmi zlé v tej spoločnosti. To sa ani nemôžeme spáť o tej demokracii. Ani o historickej vede, lebo spochybňovanie je vlastne jednou z tých disciplín historika pri skúmaní minulosti a musí spochybňovať. Spochybňovanie je proces.
To je neustály proces. A keď sa zakáže spochybňovať niečo, tak tým pádom vlastne sa končí vedecký prístup. Vedecký prístup k jednotlivým javom. No, tak ani sme sa nenastali a prešli nám 2 hodiny, ktoré sme teda venovali diskusii na podiu a ja by som teraz prešla na tú diskusiu priamo s vami. Takže odovzdám vám slovo do publika. Chcem len pripomenúť, že svoje otázky môžete klásť aj našim čestným hosťom, ktorí prijali pozvanie na dnešnú diskusiu. Takže vezmeme jeden mikrofón, ktorý posunieme do hľadiska. Môžete sa prihlásiť, ak máte niekto otázku prvú. A potom v prípade, že niekto ďalší by mal otázku, tak vás poprosím, aby ste si ten mikrofón, mal by byť zapnutý, aby ste si ten mikrofón potom medzi sebou podali. A pokiaľ budete mať otázku na niekoho z čestných hostí, tak ja potom vám tam svoj mikrofón. Mám skoro odpoveď ako otázku. Volám sa Pavlík a odpoveď je taká, vám by som chcel vysvetliť, že Slovensko nemalo nikedy svoj dejepis okrem 6 rokov samostatného Slovenska. My sme mali dejepis od roku 1919 stále český, ktorý sme nazývali dejepis československý. A to išlo až do roku 1939. Za pár mesiacov, keď v marci vznikol slovenský štát, tak v septembri bol vydaný slovenský dejepis pre školy. My sme za 30 rokov samostatného Slovenska nedokázali napísať jeden súvislý slovenský dejepis. A odkiaľ sa majú tí mladí ľudia dozvedieť, ako to naozaj bolo. Takže ja by som chcel ospravedlniť všetkých mladých, ktorí stratili záujem o históriu, že vlastne za to ani nemôžu. Je možné, že sme za to mohli my, ale to prenasledovanie bolo natoľko veľké, že radšej sme čušali. To som chcel len vysvetliť. Ďakujem. Ak vás môžem poprosiť, že by ste podali mikrofón ďalej, môžete sa prihlásiť, kto máte otázku. Ja sa postavím. Ja sa volám Števko, to je priezvisko, zastupujem Slovenskú asociáciu novinárov. Pozdravujeme priateľa Chytala Saleha, pretože veľmi súhlasím s tým, čo povedal. Ale ja mám jednu takúto úplne konkrétnu vec, ktorá sa udiala dnes. Slovenská asociácia novinárov, to je jedna z organizácií, druhá najväčšia, vydali sme vyhlásenie k tej udalosti pomerne čerstvej o Lívii Garčalovej, ktorá poznáme, analyzovali sme si jej príspevky v kultúrbloku, ktoré sú momentálne teda ako nedostupné, ako by zakázané. Čoho sa vlastne táto dievčina, ináč domnievam sa, že veľmi talentované mladé dievča, ktoré profesionálnym spôsobom robí svoje reportáže, pýta sa, chodí na tie pochody. Trošku bližšie zdáte ku gusta mikrofónu. Je zapnutý, len zdáte trošku. Prepáčte, nie som zvyknutý hovoriť o mikrofónu, ja píšem. Napísali sme teda vyhlásenie ako protest proti tomu, čo sa deje, aby jedna NAKA prišla zastrašovať toto dievča priamo do školy pred očami svojich spolužiakov. Totálne zastrašovanie. Nedopustila sa ničo, v podstate ničo. A NAKA, ktorá teda vo svojom štatníte, ako ste správne povedali, má závažnú trestnú činnosť, riešila toto s týmto dievčaťom, je to nehorázne. Tak sme vydali to vyhlásenie. Tlačová agentúra Slovenskej republiky nezobrala to. Poslali sme to do médií, poslali sme to poslancom, asi 150 ľuďom. Doteraz nemáme nejakú odozvu z toho. Čo s tým, prosím vás, robiť? Nie je konečne na čase, aby sme tak, ako pán Čarnogórsky organizuje, alebo je spoluorganizátor tých zhromaždení proti NATO, čo veľmi kvitujem,
Nemali by sme čosi podobné urobiť a ísť pred verejnoprávnu televíziu, vieme, kde je, zorganizovať to a jednoducho povedať si svoju mienku. Tak ja len vlastne nechcem nikdy nepovedať, len to, čo som povedal. Dovolím si mi, ja na to reagovať potom samozrejme kolegovia, ktorí sú na podiu, by sme organizovali v roku 2012 pred Slovenským rozhlasom protest, ktorý sa volal Bereme si späť svoju krajinu, ale malo aj nejaké potom iné ďalšie podoby. Boli sme zámerne práve pred verejnoprávnym médiom, pred Slovenským rozhlasom, kde som hovoril okrem iných, aj ja, Filip Rázga, boli tam ľudia, ktorí sú dnes povedzme v Slovenských rámkach a mnohých iných združeniach. No a samozrejme, že my sme najprv predtým podali normálnu procedurálne správnu žiadosť o to, aby sme mohli byť vo verejnoprávnej televízii. Samozrejme, bola ignorovaná podobne ako to je dnes, čiže to je proces, ktorý má už 8 rokov, pán Števko. Na to, čo dnes upozorňujete, by sme upozorňovali, samozrejme aj iní pred nami. Ten proces, vidíte, že je tu stále, či sa menia politické strany a garnitúry, alebo nie, je tu stále, je permanentný. Z čoho pre mňa osobne vyplýva to, že to nie je predmetom záujmu politických strán, ale predmetom záujmu tých, ktorí stoja za politickými stranami a sú nekritizovateľní. Ja by som ešte chcela povedať, že ono to platí potom tak obojstranne, že tak ako publikum môže klásť otázky našim čestným hosťom, v prípade, že niekto z našich čestných hostí by chcel na danú otázku zareagovať, tak sa prihláste, ja vám podám mikrofón, dobre? Nech sa páči, môžete si podať mikrofón, Vladisku. Ďalšiu otázku. Ja už mám mikrofón. Ja sa volám Dano a chcem dať všetku otázku, lebo mám dve také zásadné otázky. Jedna je, že chcem si robiť jasno v pojme sloboda, lebo pán Nidal, myslím som, a pán Salek Nidal, on povedal presne to, čo som si myslel od začiatku, že my máme slobodu slova a nám ju nikto nikdy nezabere. Pretože my môžeme povedať vždy, pokiaľ nám nikto nezašije ústa, čo sme povedali. To môžeme povedať vždy. Otázka je, s akým rizikom. Takisto ako máme slobodu chodiť po uliciach, ale nemôžeme ísť na červenú. Čiže máme obmedzenú aj túto slobodu istým spôsobom a môžeme prezrieť naše vedúci s tým rizikom. Tak si chcem urobiť jasno, že čo presne znamená sloboda slova. To je jedna otázka. A druhá otázka je, že veľmi často sa tu spomína demokracia, lebo ja osobne si myslím, že nežijeme v demokracii, keď všetci okolo mňa hovoria, že už 30 rokov žijeme v demokracii. A preto sa chcem spýtať jednu zásadnú otázku. V matematike existujú také, že nutné a postačujúce podmienky. Aká je podľa vás, môžete kľudne odpovedať, kto chce, nutná podmienka demokracia? Čo musí byť splnené, aby sme mohli povedať, že žijeme v demokracii, lebo niekto povie, že slobodné voľby. Niekto povie, že máme tu kopu strán. Niekto povie, že lebo moc majú občania. Niekto, každý povie niečo, ale nie všetko to je nevyhnutné k tomu, aby sme mohli povedať, že je demokracia. Toto sú moje dve otázky. Čo hovoríte vy? Ja hovorím, že pre demokraciu je nevyhnutná moc občanov. Nevyhnutná. Chcete reagovať? No, to je môj názor. To je môj názor. V tej demokracii to je veľmi teda dlhý rozhovor, ale tá spätná väzba chýba v tejto našej demokracii, keď už o nej hovorím. No, poslanec nie je viazaný ničím. Keď už hovoríme o parlamente. Vieme, že teraz vystupujú tí PS spolu normálne ako poslanecky na pôde národnej rady. Však tých nikto nevolil, to je volebný podvod. Môžete to vstupovať? Ak by sa to dialo v normálnej demokracii, alebo v normálnych podmienkach, tak tí, čo opustili politickú stranu, by museli samozrejme odísť. Mám k tomu pripomienku. My nevolíme strany, my volíme osoby. Nikto nič neporušil. Oni sú tam zákonne, majú mandát, a kde má ich nikto ťažšie vyjadrovať, môžu prechádzať zo strany do strany, prečo by to zakazovali? Zakladať nové strany na pôde parlamentu, to je samozrejme absurdné. A druhá vec je, že za prvej republiky bol tzv. Ten imperatívny mandát, keď niekto odišiel z poslaneckého klubu, tak automaticky strácal mandát a išiel nastúpiť náhradník. Bolo to dobre, nebolo to dobre? No, môžeme nad tým dúmať. Ale najväčší problém je,
ten jednomandátový volebný obvod Slovensko, malo by sa rozdeliť na 80-90 volebných okresov. Tam by konkrétni ľudia mali vystupovať ako tí budúci poslanci a mali by byť odvolateľní svojimi voličmi, keď sklamú. No. To je prvý krok demokracie. Lebo ako ste spomínali, že ten zákaz imperatívneho mandátu, ktorý teraz platí, ten absolútne znefunkčuje demokraciu. Nemusia byť odvolateľní. Prečo? Nech sú tam. Keď občania budú môcť zvrátiť rozhodnutie, nech si rozhodujú koľko chcú. My potrebujeme zrušiť zákaz imperatívneho mandátu, čo ovšem vytvorí problém, lebo keďže sú straníci, tak tie strany budú diktovať. To znamená, že sa dostávame až na vrchol ústavy a na vrchol všetkých zákonov, že moc pochádza občanov, ktorí vykonajú buď priamo, alebo pomocou volených zástupcov. A otázka je, že či to alebo je chápané matematicky, alebo gramaticky. Pretože matematicky je buď alebo, to znamená, že obi dve sú správne, ale logicky to znamená, že buď platí jedno alebo druhé, teda v praxi to tak používa. To znamená, že ľudia, právnici ústavní to vysvetľujú, že my sme si zvolili, slobodne, že pravda, že nás budú zastupovať. Avšak ako náhle nás začnú zastupovať, už my tu moc nemáme. To znamená, že je teda demokracia, keď my moc nemáme. Keď my si nemôžeme zvoliť totiž, to keď sme si chceli zvoliť, že budeme rozhodovať priamo, tak sa pýtam ďalšiu otázku. Aké zákonné prostriedky, ako ústavne je zabezpečené právo občanov vykonávať moc priamo? Aké zákony nám umožňujú vykonávať moc priamo podľa druhého článku ústavy? Ja by som potom len teda povedala, to nemyslím konkrétne na vás, môžete si podať mikrofón, ale potom aj keď sa budete ďalej pýtať, tak prosím vás, skúste buď kľudne tie tri otázky položiť naraz, nejako v skratke, aby sme potom neboli tak, že vlastne jeden z toho publika bude si to predávať s tým hostom. Ja si myslím, že čo by ste sa pýtali na to ústavné, právo a možno paradoxne teraz zase vám ten mikrofón vrátia, lebo myslím si, že mohol by odpovedať doktor Štefan Harabin. Takže kľudne si vezmite ešte raz ten mikrofón a položte tú otázku. Asi to netrvalo, bude. On to nepočúval. Neviem, či pán doktor... Teraz sebou vám poviem pravdu, celkom som nepočúval, lebo som sa sústredil na niečo iné, čo pán Sahel povedal, ale zodpoviem aj na to, keď zopakujete tú otázku. Tu povedal jednu veľmi významnú vec. Bye bye Slovensko, keď budete sa tak správať, ako sa správate. O čo ide? Citoval tu pána Danka. Ktorí traja ústavní činitelia 2,5 roka dozadu dali politickú deklaráciu o tom, že treba ukotviť Slovensko do tvrdého jadra. Ktorý? Pán Fico, pán Danko a pán Kiska. Treba povedať, čo je tvrdé jadro. Tvrdé jadro je evidentne zánik Slovenskej republiky, lebo my sme stratili právo veta. A ide o super francúzsko-nemecký štát. Teraz aj podľa všetkých dokumentov a znení vrátane Lisabonskej zmluvy máme právo veta. Je to medzinárodná organizácia, z ktorej môžeme kedykoľvek vystúpiť. Ale keby išlo o tvrdé jadro, strácame právo veta a EÚ sa stáva nadštátnou organizáciou. Teda ja sa pýtam, či o Kiskovi vieme, že chce za ní štátu, to ako je úplne jasné. Ale Danko a Fico tvrdia, že sú aj reprezentanti proslovenských strán. Pred pol rokom dozadu, respektíve tesne po zvolení pani Čaputovej, Danko znovu inicioval politickú deklaráciu v novej zostave. Pán Pellegrini, pán Danko a pani Čaputová o ukotvení do tvrdého jadra. Čiže títo traja ústavní činitelia chcú evidentne zánik štátu. Čiže bye-bye Slovensko. Teraz položím ďalšiu, dôraz na ďalšiu vec. Kto pripravuje zmluvu
o amerických základňach na území Slovenska. A teraz to znovu aj mediálne oživil, že sa pokračuje v tom. Kto? Pán Lajčak. A Lajčak je kto? Lajčak je Beblavý. Lajčak je Trúban. Tí to chcú zaniť štátu. Lajčak je Pellegrini. Lajčak je Fico. Lajčak je Smer. Ďalší, kto s ním pripravuje túto zmluvu? Gajdoš. Gajdoš je Beblavý. Je Čaputová? Nie. Je SNS. Čiže tu treba otvorene povedať, že tieto dve strany nie že rezignovali na svoj program, ale evidentne zradzajú Slovenskú republiku. A my sme na tomto raz cesti teraz. A ešte na to chcem sa môj synovec, riaditeľ gymnázia na Šrobarovej bol, ja sa pamätám na túto vec, keď ste tam boli na seminári so študentmi, aké začali robiť tlaky, potom na neho najprv ho strašili, zastrašovali, aby odstúpil. Trebula, čiže Trebula za koho? Za Smer. Navyše mu vytkli aj to, že tam do školy okrem iných printových médií objednal do školy aj Zemavek a bol čitateľný. Tak to bol aj dôvod na to, na podklade ktorého ho potom jednoducho Trebula. Lebo ešte so mnou konzultoval určité veci a hovorím, v žiadnom prípade nikdy sa nevzdáš. Nech ťa odvolajú. Tak hovorím aj potom odvolali. A to bola aká otázka, aby si mi to... Pýtal som sa na záver, že ústava dovoluje občanom Slovenskej republiky, aby vykonovali moc priamo. Ale ja som nenašiel nikde, možno mi to niekto vysvetlí, ja som nenašiel nikde v ústave ani v zákonoch nejaký rámec alebo nejaký inštitút, ktorý by dovoloval túto možnosť ústavy občanom naplniť. Priamo naplniť, priamo, že príjmu zákon alebo zmenia ústavu. No tak samozrejme, že by sme museli novelizovať ústavu, to je ako úplne jasné. A rozšírili by sme otázky na rozsah referenda, vtedy by ako, to záleží na tom len ako aké kvórum by sa tam dalo, aby sa znížilo kvórum, pretože toto sú veci, ale to je ústavnoprávna rovina. Ja som za zvýšenie rozsahu formy priamej demokracie. To je úplne jasné. Ja som nie za priamu demokraciu. Vy ste hovorili aj o... Aby sme mohli naozaj, aby sme tú diskusiu v publiku neobmedzili, no. Potom tak jednostranne, tak ak môžem... Tak ešte sa vrátim k tej zmluve o amerických základňach. Tu treba povedať zase jednu zásadnú vec. Táto zmluva je typická okupačná zmluva. Američania také zmluvy začali robiť od roku 1946. Prvú robili s Filipinami, majú 800 základní. Táto zmluva znamená evidentne, že by došlo k otrhnutiu územia Slovenskej republiky, pretože na tomto území by neplatila jurisdikcia slovenských štátnych orgánov ani súdov a tým pádom Američania by mohli vraždiť, lúpiť aj znásilňovať naše ženy a nespadali by pod naše zákon. Takú zmluvu neurobil Tiso s Hitlerom a bol pod oveľa iným tlakom. Ja by som len toľko ešte, prepáč, ja by som len toľko chcel povedať, že aj k tomu, čo Veronika moderuje diskusiu, tak jednoducho je to tu bez toho, aby sme boli najprv, aby sme mali nejakého preosievača otázok, čiže my nevieme, nikdy ani sme nevedeli v minulosti, kto príde, nepríde, kto sa bude chcieť pýtať, čo sa bude chcieť pýtať. Kľudne zodpovieme na akýkoľvek tým otázok. A naopak si myslím, že práve tie, ktoré sú v rozpore s tým, o čom hovoríme, som ja osobne ešte zvedavejší a myslím si, že aj my pripravení ostatní, pretože to je úplným základom toho, aby sme mohli rozprávať, že si vieme vymieňať aj častokrát úplne opačné a protichodné názory. Ďakujeme, nech sa páči, poprosíme otázku. Dobrý večer, ja by som sa vrátil asi dvomi vetami k tým jadrohujerom.
keď to bolo také žhavé, tak ja si dopisujem s šéfom parlamentu, s premiérom, aj s pánom prezidentom, tak som im napísal k tejto téme, že nech tam neťahajú celé Slovensko do jadra, keď chcú do jadra, veľmi blízko majú Mochovce. No a ešte by som upresnil, že Lajčák je Smer. Není to celkom presne. Lajčák je Mossad a CIA. To bola hodná. A k tomu, čo povedal pán Sáve, nečudujme sa, ako to vypadá v uliciach. 30 rokov tento štát vypustil školstvo od svojho palca. To je výsledok. Dneska školy už ani nevzdelávajú, ani nevychovávajú. Dneska školy produkujú ako fabrika, produkujú promovaných idiotov, ktorí kedykoľvek na zapísknutie takýchto Lajčákov a podobných bastardov zaplňajú ulice a demonstrujú za svoje zotročenie. Pokiaľ toto nenapravíme, tak sa nejak nedopracujeme nejakým nápadom. Tamto začína. V jednej generácii, keď školstvo vypustíte z ruky, strácate štát. Toto už není štát. Toto je atrapa štátu. A to je smutné. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pekne, tak to je veľa otázka, to bolo tak mám príspevok do našej diskusie z publika. Poprosím vás, môžete si podať ďalej mikrofón. Neviem, prihláste sa, kto máte ďalšiu nejakú otázku, či už na našich diskutujúcich hostí, alebo na našich čestných hostí, ktorí tu sedia s nami. No takže chvíľu počkáme na mikrofón. Otázku na pána spisovateľa skoro nikde. Prihláste sa, prosím, lebo... Skoro nikde som sa nedočítal jednu z najvážnejších vecí. Kol nidre. Keby... Pani dala, no? Kol nidre, nemusím. Počujete mňa? Nemusím mikrofón. To je židovská modlitba. To je židovská modlitba v určitém svátku. Stojí žid a povídá. Všetko, čo som sľuboval, všetko, čo som prisahal, všetko, čo som podpísal, každú zmluvu, ktorú som podpísal, všetko od dneska do dalšieho svátku, to znamená na rok, ať je to vymazané, ako sľub nikdy nebol sľubovaný, sľuba nebola podpísaná, a tak. A to pro Boha, keby si čítať. Včera ja som bol v jednom obchode, kavárne a prišiel jeden Slovák, taký mladý a on povedal, pán Sáve, vy píšete o Talmude. Ja som četel Talmud. Povedal si, ty si nečetel Talmud, nikdy v živote. Ale som to četel. Povedal, chlapce, Talmud je 64 kníh. Ano, keby si to čítal, tak už nestojí so mnou, má šedivé vlasy. Ano. Ja som to četl. A ja vám povím len jednu věc. Ano. Holka, to je napsáno v kapitole Sanhedrin. Holka, která má 3 roky, může se vydávat a může mít sexuální styk. 3 roky a 1 deň. Prepačte, ale ja len do toho pri všetkej úctu, všetkým našim diskutujúcim musím do toho zakročiť, pretože máme niečo cez pol hodinku a bola by som teda rada, keby sme v rámci tejto diskusie skúsili sa nejako držať tej témy slobody slova toho prejavu. Samozrejme, dali sme priestor na odpovedanie aj na takúto otázku a poprosím, aby sme to nejako veľmi nerozvádzali, aby sme sa naozaj venovali primárne tomu,
prečo vlastne sme sa dneska tu zišli, takže ak teda bola to odpoveď postačujúca, tak nech sa páči, môžeme si podať mikrofón. Poprosím vás naozaj vzhľadom k tomu času, niečo cez pol hodinku máme, takže vecne, stručne. Dobrý večer, volám sa Bobby Munk. Ja si myslím teda, že najväčším nebezpečenstvom pre slobodné slovo a takto pre novinárov je momentálne veľmi silne sa rozmáhajúci ultraliberalizmus na Slovensku, ktorý teda má len tú svoju pravdu a robí všetko preto, aby umlčal teda tú otvorenú demokraciu. A neviem, prečo je to tak, ale zrejme v rámci V4 je to najvypuklejšie na Slovensku. Myslím si, že ani Polsku, ani v Čechách, ani v Maďarsku ten liberalizmus nemá takú podporu. No, mám taký pocit, že tá mládež je tam dosť neužívaná na Slovensku. A preto tak vyzerajú teraz aj tie volebné preferencie Matoviča a tých Snečkárov, že sú také vysoké percentá. Tak to je asi z toho dlho, že sú manipulované a oni nevedia politicky. Vlastne v rámci toho, že máme to moratórium na prieskum, tak to už teda ja by som bol rád, že by sme sa povolpať ešte na túto tému, že by sme hovorili o tomto, ako povedať proti tomuto ultraliberalizmu. Ďakujem. K tomu liberalizmu, samozrejme, liberálna demokracia je falošný pojem, lebo vieme, že sme tu mali ľudovú demokraciu, vieme, ako to tam vyzeralo, ale liberalizmus u nás existuje od roku, existoval vládou od roku 1875. Takzvaná liberálna strana, maďarský Szabadelvű párt, reprezentovaná Kolumanom Tisom, vieme, čo postvárala so Slovákmi, takže my sa musíme tomu liberalizmu veľmi rýchlo vyhnúť. Ďakujem, nech sa páči. Dobre, ja reprezentujem tých učiteľov normálnych, ktorí učia na gymnáziu v Bratislave. Bohužiaľ, Bardejová ma vyhodili, takže to v Bratislave. A ja poviem k tej škole a potom poviem ich otázku a čo by sa s tým dalo robiť. Takže prvá vec. Zážitok z tejto školy. Výročie 89. rok, 17. november, na predmetovej komisii dávam návrh, aby sme pozvali pána doktora Čarnogórskeho na besedu. Predsednička predmetovej komisie mi povie, že nie, pán Čarnogórsky je extrémista, nemôžem ho volať. Tak poviem, dobre, no tak zavoláme Gustava Murina, tiež extrémista. Nič, nedá sa. Takže chcem len povedať, že to je katolické gymnázium, ne? No, tak to je čo. A teraz otázka. Ako by sa dalo urobiť to, že by sme urobili jednu veľkú javnú televíziu, to znamená niečo na spôsob, dajme tomu takej príjmy ako české alebo niečo podobné, aby sme tam urobili akcionárov, každý normálny Slovák by dal tam 400 eur a urobili by sme nejakú silnú televíziu, kde by moja svokra pred 5 rokmi bola tvrdá katolička. Grécko-katolička z Kamienky. Dnes je ultraliberálka. Za 5 rokov je vymasterovaný mozog. Tvrdí, že majú homosexuáli adoptovať deti. Dokonca sa vyjadrovala aj k svojmu orgazmu a tak ďalej. Čiže jednoducho chcem tým naznačiť, že takéto masírovanie mozgu je permanentné. A pokiaľ my budeme mať silnú televíziu na spôsob proste jednej televízii, ktorá sa dá normálne chytiť aj v Kamienke, aj vo Vyšnej Myšli, tak dovtedy budeme stále len tu okolo týchto problémov chodiť. Posledná vec, ktorú chcem, to skôr tak na pána doktora Harabina. Aký by bol mechanizmus, keby pani Čaputová týmito obstrukciami robila problém s istanbulským dohovorom? Mohli by sme vyhlásiť nejaké referendum na jeho odvolanie? Istanbulský dohovor je typ prezidentskej zmluvy. Na prezidentskú zmluvu a jej ratifikáciu je potrebný súhlas dvoch moci. Zákonodárnej a exekutívnej reprezentovanej prezidentom. Keď raz
parlament už prvýkrát nezameniteľným, nezrušiteľným, nezvratným spôsobom nedal súhlas, okamžite bol povinný, keď to neurobil Gál, ako v rezorte spravodlivosti za Žitňansku, ktorá to podpísala v 2011, tak to mal urobiť Pellegrini. A toto, čo tu stvárajú Pellegrini s Dankom, že to dávali opätovne do parlamentu a teraz im Beblavý povedal, že keď príde nová vláda, tak my aj tak nebudeme toto akceptovať a my to ratifikujeme. Pre právnych idiotov treba povedať jednu vec. Skutočne je vôbec tragédia, že toto tu musím konštatovať. Traja ústavní činitelia sa začali dohadovať, kto má napísať jeden list generálnemu tajomníkovi Rady Európy, že ratifikačný proces na Slovensku skončil negatívnym spôsobom. Ani toto netreba už písať, pretože keď parlament nedal súhlas, tak podpis Žitňanskej stratil právnu účinnosť. Toto je právo. A je tragédia, že máme troch ústavných činiteľov, ktorí zavádzajú, veď ako už som aj povedal, že im poskytneme bezplatnú právnu pomoc, lebo to už je tragédia. Pán Harabin, ďakujem. Ja by som aj sa poprosil, lebo máme teraz aktuálne v pódiu dva mikrofóny, tak by som poprosila, vidím, že pani sa hlasí, tak by som vás poprosila, pošte otázku a neviem, že kde máme ten druhý mikrofón, ten by som si... Medali! Aha, dobre. Dobre, nech sa páči, môžete položiť otázku. No, tak ja by som ohľadne tej slobody slova sa chcela opýtať, aká je možná sloboda slova v krajine, kde je priamo zákonom obmedzená. Jeden zákon vlastne vytvoril pán Danko po návrate z Izraela, že vlastne Židov nesmieme kritizovať. Áno? Áno, jak sa tu spomínalo, nesmieme študovať detaily ohľadne holokaustu. Nesmieme kritizovať sionizmus, vraždenie Palestínčanov v Izraeli. Áno? Ďalší zákon je vlastne zákon, ktorý zakazuje extrémizmus. Čo je to extrémizmus? To je ako zákonom ustanovené obmedzenie slova. A kým sa toto nezmení, my tu nič nemôžeme nadiskutovať. Pán Saleh kritizoval akože Slovákov, že tu majú pani Čaputovú. Ja si myslím, že väčšina Slovákov si pani Čaputovú za prezidentku neželala. Ako ale majú Slováci obmedziť činnosť CIA a Mossadu na Slovensku? Diktát nadnárodného veľkokapitálu na Slovensku, ktorý drží v rukách mass media. Jeden poslanec, pán Marčák, organizoval veľmi veľa demonstrácií. Nepočuli sme ani slovo mass media o tých demonstráciách. Keby prišlo aj celé Slovensko na tie demonstrácie, to neboli tie demonstrácie, ktoré boli vhodné pre mass media, ktoré sú financované svetovládou. Ako? V podstate Slováci si neuvedomujú, že sme skutočne v situácii podobnej ako Palestínčania. Že ich zapredané vlády otvárajú náruč okupácii Slovenska. Slováci sú neustále bombardovaní informáciami, ako boli okupovaní Ruskom. No ja neviem, za okupácie tzv. Ruska Slováci budovali svoju krajinu. Ekonomika rástla, mali sme ekonomickú konjunktúru. Mali sme vyššiu životnú úroveň, ak mali v samotnom Sovietskom zväze a v mnohých ďalších krajinách, pretože tu neboli Rusia, ale spojenecké vojska. Ale dnes my nemáme slobodné voľby. Voľby prebiehajú ako obchodný marketing, kde vyhráva ten, kto investuje najviac. A prečo? Pretože investuje do budúceho zarábania miliónnásobku, ktoré a tieto ich zárobky budú financovať bezprávni slovenskí občania. Veď je im to právo upreté v
Veď ich akože zástupcovia ľudu v parlamente nijako nezastupujú a nie sú za to vôbec zodpovední. Ani trestne, ani hmotne. To sa to nedá radovým Slovákom len tak vyčítať. Nie je to vôbec jednoduché. Aj tá poruka vo voľbách je ako slabá, vlastne sa, keď, ja neviem, napríklad, určite sa mnohým páči strana vlast. Ako sa na ňu útočí? Na, ja neviem, Slovenskú ligu, ako sa útočí? Proste ľudia sú dezinformovaní a zrejme, tak si myslím, že áno, Lajčák, tak ako sa tu povedalo, je to CIA a Mossad, áno? A je to v smere. Takže a sám smer nebol pri vláde. Bola tam aj SNS, a bol tam aj Bugár, áno? A pritom sú tam tieto zahraničné tlaky. Prepačte, ja vám čo trošku zmavujete časové tlaky. My vám veľmi pekne ďakujeme za... Ešte jedno, chcem vlastne to späť k jednej otázke. Či mi vie niekto povedať, ako vidí východiska, ako ten slovenský ľud môže zastaviť tento vývoj? Toto je moja otázka. Ďakujem veľmi pekne za podnetu múdry prístup. Ja som ešte chcel zareagovať aj na otázku vás. Pýtali ste sa teda, aby som to zrekapituloval, pýtali ste sa na to, že akým spôsobom mohlo vzniknúť slovenská nová alebo väčšia ako len slovenská televízia. Ja som už hovoril aj o tom, že by bolo dobré hovoriť o možno väčšom priestore, aj terestriálom, nakoniec, už som to spomínal, existuje príklad v Latinskej Amerike, kde existuje Telesur, ktorý je platený z rozpočtov jednotlivých zainteresovaných latinskoamerických krajín a ten Telesur vytvára veľmi dobrú a efektívnu mediálnu hrázu voči americkej propagande, ktorá tam pomáha napríklad k tomu, aby boli prijímané napríklad opatrenia, tak ako je to dnes na Slovensku. To, čo nám dnes na Slovensku reálne hrozí. A druhá vec, ktorú ja by som k tomu chcel ale povedať, že tá televízia nie je nejakou veľkou budúcnosťou, myslím si. Dnes sa presúva ten celý potenciál príjmania a ozosielania distribúcie správ úplne niekde inde, je to práve internet. Ale paradoxne práve ten internet začína byť priestorom, ktorý začína stále viacej a viacej odolávať tlakom cenzúry, ktorá je dokonca v prostredí Európskej únie alebo Európskej komisie legitimizovaná zákonmi a opatreniami, ktoré majú vytvárať zvýhodňovanie len jednej strany. Čiže na jednej strane áno, je tu priestor na to, aby sme uvažovali nad väčšou anabázou a väčšou možnosťou, ako dostať tieto myšlienky do väčšieho priestoru. A práve to je kľúčovým, a preto, aby sme si mohli vytvárať slobodné myšlienky, aby sme mohli rozprávať, aby sme mohli aj kritizovať, aby sme mohli byť paralelou k tomu, čo sa v tom mainstreame deje. Ale aby som nebol len taký stále, toto je také akoby negatívne, celé čo to hovoríme, stále to možno pre niekoho vyznie, ako keby sme stále rekapitulovali niečo, čo je zlé a stále sa na niečo sťažovali. Ja ale musím povedať, že počas celého toho obdobia, tých povedzme 7 rokov, keď existuje konkrétne Zemavek, v tom istom období vznikol aj Slobodný vysielač, potom neskôr vznikli, v tom istom období vznikli Hlavné správy. Všetky tieto dnes slobodné alebo nezávislé, niekto hovorí alternatívne, ako len chce, médiá dnes znamenajú veľmi vážnu a významnú úlohu a ohrozenie pre ten súčasný, tomu, čo hovoríme, hlavný prúd, ale on už hlavný prúd v skutočnosti nie je. Čiže je to veľmi krátke obdobie, ak si to zoberiete z tej pozitívnej stránky a pozitívneho vzorného uhla, že za veľmi krátke obdobie toho procesu 8 rokov sa podarilo to, čo im sa nedarilo, čo budovali, inými slovami ešte, niekoľko dekád. A nie len dekád, ale aj stáročí, keď hovoríme o, povedzme, Swintonovi a keď hovoríme o celej tej anabáze a genéze toho, akým spôsobom vznikali tie médiá a keď hovoríme nakoniec aj príkladoch, ktoré ste uvádzali, čo sú protokoly sionských mudrcov a spôsoby, akým ovládať spoločnosť a to je hlavne držanie médií v koncentrácii nejakých záujmových skupín. Toto sa počas 7 rokov, 8 rokov na Slovensku podarilo a Slovensko je dnes jednou z krajín, ktorá najmenej odoláva práve tomu mainstreamu, práve tomu, čo sa dnes projektuje prostredníctvom politických strán a tzv. Toho liberálneho tábora
do občanov Slovenskej republiky a som presvedčený o tom, že práve aj vďaka tomuto priestoru v médiách je dnes Slovensko poslednou z pozorovaných krajín v rámci Európskej únie, kedy občania tejto krajiny, hovorím správne po liberálsku, kedy občania tejto krajiny najmenej odolávajú propagande. Takto vychádza nakoniec aj z prieskumov, ktoré uvádzajú médiá hlavného prúdu. A to znamená, že teda robíme asi aj kus dobrej práce, to znamená, že sme akousi kompenzáciou a vyvážením. Ale nech sa páči reakcia aj druhých. Tak poprosím, k téme, áno? Poprosím ešte pána Harabina. Ja sem sa dotknúť ešte a budem vyslovene na platforme programu tejto konferencie Sloboda myslenia. A práve, čo tu pán docent Lacko povedal, že čo sa deje aj v katolíckej cirkvi. Podľa ústavy je zakázané slovo, sloboda prejavu a vyjadrovania vo vzťahu ku kňazom? Nie je. Ako platí pre nás? Čo ultraliberáli urobili po roku 89? Okrem toho, že prenikli aj do katolíckej cirkvi, ktorá razí tendenciu, že kňazi sa nemôžu vyjadrovať k spoločenským udalostiam, problémom, k takým hodnotovým veciam, ako je rodina, tradície, zvyky, historická pamäť. Akým právom? A tým by ste sa ako novinári mali zaujímať. Akým právom? Veď kňaz má právo sa vyjadrovať. Má právo. A veď si spomeňme, polovica 19. storočia. Kto za Slovákov, kto hovoril hodnotové veci a absolútne verejne? Neboli to náhodou evangelickí a katolíckí kňazi? Kto? Tak kde sme? Prečo by sa kňazi nemali vyjadrovať? Prečo by sa nemali vyjadrovať? Čiže tá tendencia, ktorú rázi konferencia biskupov, že kňaz sa nemôže vyjadrovať akože k politike. Veď politika je o živote, o hodnotách. Tak keď má ideológiu, ktorú má v forme teológie, vyučuje to, vychováva ľudí, tak on má právo hlásať a prejavovať tieto myšlienky. Tu sme úplne odovzdane, by som povedal, úplne ľahostajne prijali tento záver, že kňaz sa nemôže vyjadrovať. Veď kňaz má právo voliť. Má. Tak má právo aj hovoriť o tom. A vôbec o hodnotových otázkach. Veď toto je jeho poslanie. A to je aj jeho povinnosť, podľa môjho názoru. To je sloboda myslenia. Mohol by som sa spýtať, tu máme dvoch politických väzňov, Vlaského a Daňa. Tak ich by som chcel poprosiť o pár slov k tomu, ako oni to vlastne celé cítia, pretože keď pravíme o slobode slova, či už to je písané alebo hovorené, tak aký oni majú z toho celý pocit, keďže boli zavretí kvôli tomu, že sa vyjadrovali v ich relácii takže tak, ktorú mimochodom sledujem a veľmi sa mi to páčilo. A potom ešte by som sa to isté podobne chcel opýtať tu na pána Vlčinského, pretože on je tiež dosilno napadaný na sociálnych médiách, kde za jeho názory takisto veľmi často blokujú. Takže tu tiež vidím ako veľký zásah do slobody slova, takže poprosím najprv tu na pánov Vlčinského Daňa. Tak aj tu za kolegu Vlčinského poviem, lebo to je prvý po 30 rokoch možno, čo NAKA riešila ako verbálny prešin, ako formu výdržníctva, aj NAKA, ktorá bola úplne na iné veci zriadená. No ale chcem poďakovať túto organizácii politický väzne, ktorý Harabinovi, ktorí sami sa vlastne zaujímali o túto vec, bolo pár osob, ale vy ste to boli tiež, čo písali toto vyjadrenie, čo ste sa tiež dostali pod pár kritiky. Ale v úvode by som chcel iba podať vám, jednu vetu ešte poviem, že nemôžeme sa dneska nejak extra vyjadrovať, preto som si zobral slovo, pretože unikátny zákaz ako súdu vyšiel sa vyjadrovať vôbec ku všetkému, nielen ku procesu, alebo ku určitým veciam v politike,
osobám politického dňa, ale vôbec ku všetkým veciam máme zakázané vyjadrovať sa ako verejne, nakrúcať a všetko možné. Čiže nemôžeme sa teraz vyjadrovať ako v dnešnom večeri, že si necháme nejaké tajomstvo. Ja to chcel poďakovať ako, že to, ale čo skoro napíšem, lebo ako novinárovi mi dali jediné právo vyjadrovať sa písomne, čiže písomne to napíšeme a budeme pracovať na tom zrušení toho príkazu. Takže predpokladám, že tu nejde možno špioni z denníka N, alebo sme. Dneska dokonca zástupca hlavného mesta podal túto probačnému úradníkovi žiadosť na dohľad nejaký, tak z dôvodu opozitnosti nemôžem sa vyjadrovať dneska, aj pardon. Špioni tu nie sú žiadne, ale je to aj toto bol svojím spôsobom taký môj zámer, aby sme to v priamom prenose videli, čo je to sloboda slova a zakazovanie tej slobody slova. Pani sa absolútne nemôžu vyjadriť o nejakých veciach, čo sa im stalo a čo sa udialo a prečo to tak bolo, čo je nonsens. Nonsens. Keď nejakí liberáli rozprávajú o dobe 68 a tak ďalej, to sú staré dávne časy, my máme 21. storočie a toto sa deje, to je šialenstvo, to je šialenstvo. Teraz niečo podobné sa opýtam tu na pána Bačinského, čo on na to hovorí, keď jeho príspevky, takisto Facebook. Môžeme ešte k tomu sa vyjadriť, pretože toto predbežné opatrenie, ktoré bolo vydané, je evidentne nezákonné vyjadrovať sa im. Oni boli obvinení, vnesené obvinenie a aj boli vzatí do väzby za trestný čin vytržníctva. Vytržníctva. Treba všetko so všetkým spájať. V histórii československej justície od 18. roku až do teraz pokračujúc Slovenskou republikou, nebol v súvislosti s trestným činom vytržníctva nikdy nejaký predbežným opatrením dal zákaz vyjadrovať. To, že to vôbec nebolo vytržníctvo, to si dovolím tvrdiť tu a teraz, a ja som to povedal viackrát, aj keď na druhý deň, keď bola domovka u pána Rostasa, som povedal, že to je nezákonné celé od samého začiatku. Vytržníctvo páchate verejne. No, keď niekto rozbije krčmu alebo nadáva na ulici, čo je proces verejný. Tak, keď niekto verejne niečo spácha, tak ho musíte obviniť hneď. A oni majú vznesené obvinenie za pokračujúci trestný čin vytržníctva. Ja neviem koľko, 11 skutkov a počas 2 rokov páchaných. Tak to nie je možné, lebo keď spáchal prvý pred 2 rokmi, tak hneď malo byť začaté trestné stíhanie pre vytržníctvo. Čiže to je preto, aby im zavreli ústa, umelo vyrobili neexistujúcu trestnú činnosť. To, že oni neštandardným spôsobom poukazovali na zlodejiny už dávno na to, že Počiatek kradol a Lemikon a Kiska pozemky, to je otázka prejavu. A pri trestnom čine vytržníctva alebo ohrozovania musí byť reálny úmysel, že môže sa to stať, keď oni 2 roky s žartovným spôsobom aj s roxormi poukazujú. To je ten Solon, žaškovským spôsobom, pretože žijeme v určitom prostredí, tak oni túto formu zvolili. Nemusia všetci súhlasiť s tým, akou formou oni prezentujú názory. Oni túto formu zvolili, oni ju považujú za adekvátnu, lebo v tomto mainstreamovom priestore absolutizovanej pravdy diktatúry dovoleného názoru z Bruselu videli túto cestu. Trestný čin vytržníctva pokračujúci teoreticky by mohol byť spáchaný, ja vám, lebo pokračujúci je, máte, niekto vykráda chaty, áno? Vykrádne 20 chat, robí to 3 roky, až pri posledného chytia a potom podľa stôb spôsobu páchania trestnej činnosti zistia, že aj pred 3 rokmi túto chatu vykrádli. Čiže trestný čin vytržníctva by mohol byť pokračujúci vtedy, keby tu boli dvaja kuklači, ktorí by chodili v maskách a rozbíjali by nad rádom krčmy,
3 roky, nikdy by ich nechytili, bo mali kukly, hej? A až pri tretí by ich chytili a potom by zistili. Vtedy by teoreticky mohol byť pokračujúci trečník ministerstva. No ale tu si zoberme, a práve sa dostávame k slobode prejavu, hej? Tu máme Šojmoša, áno? Šojmoš spáchal existujúci trestný čin výtržníctva. Existujúci. Rozbil krčmu tam s bratom a ešte aj bili čašníka. A nezobrali ho do väzby a ešte urobili z toho prestupok. Veď toto chcem povedať, že nástroje trestného práva sa používajú tak zákerným spôsobom, na likvidátorov iných názorov. Ja som chcel len popísať, že tu žiadnu trestnú činnosť nešlo. Samozrejme, to je v poriadku, ja len z dôvodu časovej tiesne, že teda máme už len 15 minút. Samozrejme, otázka bola položená aj Robertovi, Robert Bačinský, ktorý je mimochodom známy ako bývalý vojak, ktorý odmietol svoje vyznamenania. Otázka na teba bola, že čo vlastne ty hovoríš na to, v akom stave sa nachádza sloboda slova na Slovensku? Naozaj nič osobne, len upozorňujem na ten čas, že máme 15 minút do konca. Čo otázka bola, že ako sa dívam ja na to moje väčšie blokovanie na Facebooku? Odpoveď je strašne jednoduchá, ako ja si to nerobím vôbec ťažkú hlavu. Zablokovať ma môžu, odblokovať ma musia. Tak ako povedal pán Vidal Salek, pravdu nezastavia. Tak ako povedal pán Rostas, ani inštalátor nebude prasknuté potrubie, neupchá prasknuté potrubie handrovú, tá voda bude stále pretekať. To znamená, že keď nie cez Facebook, toto, čo mám povedať, čo chcem povedať, čo mám na srdci, to si poviem, ale poviem to cez iný kanál. A tá pravda sa k ľuďom stále dostane, alebo teda ten môj názor sa k ľuďom vždy dostane. Momentálne, pred časom som začal prispievať na stránke Planeta Jednoduchosť. A to je stránka, na ktorú tí komedianti, ktorí tu na počkanie rušia, alebo sekajú a zastavujú, alebo blokujú Facebooky a takéto veci, na túto stránku určite nebudú mať dosah. A táto stránka, dovolím si povedať, je z ich strany nezhoditeľná. Takže to, čo si neviem povedať cez Facebook, to si poviem cez Planetu Jednoduchosť. Je nás tam dosť, tieto príspevky, tieto názory sa zdieľajú a tak či tak, a nie cez mňa, ale cez ostatných ľudí sa na Facebook dostanú. Takže to je všetko. Ďakujem. Takže, ešte zdvinite ruku hore všetci, ktorí sa ešte chcete niečo spýtať. Jeden, dva, dvaja. Dobre, tak ak vás môžem poprosiť, už budeme naozaj skončiť, takže ak môžeme, takže jednou vetou, rýchlo, stručne. Dobrý večer, Mikoličová sa volám a ja by som si dovolila navrhnúť, pretože už naozaj je časová tieseň. Niekoľko rokov sa cez občianske združenie zaujímame o verejnú programovú službu. To znamená, to je o tú slobodu slova, o ktorej sa tu vlastne dnes nesie celá téma. A sme v podstate osamotení, pretože nie sme na Facebooku, chodíme na radu RTVS, tam nás nevypočujú, mediálny výbor tiež nie. Samozrejme, kritizovali Striženca a neviem všetkých, prepáčte, pajacov a služobníkov niekoho iného, ktorí boli platení našimi peniazmi. Berieme to tak, že divák, poslucháč, koncesionár je spotrebiteľ a my máme združenie na ochranu spotrebiteľa a toto je jeden prienik, o ktorý sa zaujímame. Ja si dovolím navrhnúť, ak sa stretneme neskôr opäť, aby sme otvorili tému, ako ďalej, nechcem povedať, že rovno útokom, ale ako si nájdeme stratégiu bojovať za tú verejnoprávnosť, špeciálne cez tých, ktorí padá pod kompetenciu. Mediálny výbor, rada RTVS teraz už, ale žiaľ Bohu, to asi bude závisieť od toho, ako dopadneme po 29. Takže ja nechám na seba kontakty, dovolíte, aby sme to ďalej nenaťahovali a poprosím ešte, ak to nie je tajné, ako sa má pán Floriš, ak je to možné zodpovedať.
Myslím, že pán Žiaran už tu nie je. Odišiel? Ale lepšie, ja som sa s ním rozprával, už je to lepšie. Ďakujeme za pozvanie. Ale je stále v Norsku. Poprosím vás, naozaj toto bude posledná otázočka. Dobre, ale to teda nejaký príspevok do diskusie. Kým si teda predáte mikrofón, ja by som vám chcela povedať, že teda tak ako povedala pani, tak aj my pevne veríme, že sa do budúcna podarí obnoviť tieto tradície diskusie za naberať. Samozrejme, že tá téma tej verejnoprávnosti je naozaj nutná, aby sme sa o nej bavili, takže určite to zaujímame ako, ako jednu z možností tej diskusie. Takže nech sa páči, poprosím poslednú otázku. Večer, volám sa Pana a máme jednu takú krátku a provokatívnu otázku. Na záver. Na záver, či už není po tých 30 rokoch najvyšší čas založiť spolok perzekuovaný demokraciu. Ďakujem. Bola otázka, ktorá bola taká na zamyslenie, o ktorej by sa dalo filozofovať, polemizovať, tak ja by som poprosila na záver filozofa. Ja by som... Ja samozrejme dám potom aj, aby som s ním nebol ja končiť, aby som nemal ja posledné slovo postupne podám. Bude mať žena, takže ja. Tak, ten druhý bude mať posledný mikrofón, alebo kto silnejšie zakričí. Ja chcem k tomu povedať toľko, že my budeme určite robiť všetko preto, aby sme sa mohli opäť stretávať, ako som povedal na začiatku, či to už bude v tomto priestore, alebo v akomkoľvek inom. Obnovujeme znova všetky diskusné fóra, ktoré sme predtým mali. Ja poviem úplne konkrétne to fórum Sofian, ktoré fondu Sofian, ktoré vzniklo v roku 2016 práve vkladom na transparentný účet. Tak z tohto práve sú niektorí predplatitelia a niektorí podporovatelia toho fondu za tým, že tu dnes môžeme sedieť a že to jednoducho nemusíme ani vyberať vstupné, ako to bolo predtým, ale že nám umožnili diskutovať a prenajímať si nejaké priestory, pretože z peniazí, ktoré nám dávajú predplatitelia na to, aby mohol fungovať Zemavek, tak to nebolo možné ďalej vykrývať. Takže veľmi pekne ďakujem všetkým, ktorí stále prispievajú na a hoc aj eurom každým drobným alebo aj väčším príspevkom na to, aby sme mohli zachovávať slobodu slova a prejavu práve v fóre myslenia, v fóre Sofian, ktorý je podporovaný týmto fondom. A vďaka tomuto princípu v podstate vznikol aj Zemavek, vďaka tomuto princípu, že nás naozaj neplatila žiadna strana, žiadne médium, ani žiadna kremelská agenda. Z tohto miesta znova vyhlasujem, že buď sú úplne nekompetentní amatéri a amatéri úplne najhrubšieho zrna, tí, ktorí mali už dokázať, že sme brali alebo berieme od nejakého peniaze, ako nestačí, len také tie tupé konštatovania, že o ruskej ambasáde a neviem akých prepojeniach irrelevantných, to je proste hlúposť. Pretože už dávno by hovorili o konkrétnych veciach, o konkrétnych účtových prepojeniach, machináciách. A máme tu dostatok orgánov na to, aby to dokázali za tých 7 rokov prešetriť. Ak nie, tak opakujem, že je to len dôkazom toho, akí sú nekompetentní. A úplne celkom na záver z mojej strany, demokracia z môjho pohľadu, tak ako ju dnes vidíme, naozaj aj pani predo mnou to spomínala, myslím si, že veľmi presne, naša veľká ilúzia mája, ktorá pokiaľ bude systém postavený na tom, kto má viac peňazí, kto dokáže vytvoriť účinnejšiu, väčšiu, masívnejšiu kampaň, dokiaľ to bude stále len o tom prostredí zastupiteľských záujmov, tak stále budeme hovoriť o nejakej fikcii, ktorá nikdy nebude naplnená, budeme naozaj mučení tými tantalovými mukmi, väčšine hladného, smedného, pretože stále bude len vytvárať ten dojem akéhosi ideálu, ale to neznamená, že ani nemáme stále myslieť, že nemá byť našim nejakým základným vzorom a tomu, čomu sa chceme dopracovať a dospieť, je napokon aj to, že môžeme o tom rozprávať a tak, ako povedal docent Mrva, môžeme mať aj tú výsostnú a komfortnú skutočnú výhodu, že môžeme o tom aj pochybovať.
platonsky povedané, máme právo na pochybnosti a tie v konečnom dôsledku môžu naozaj viesť k odhaleniu pravdy. Ja by som poprosila hostí našej diskusie, boli nejaké záverečné slova. Ja by som sa rozlúčil s váženým obecenstvom aspoň citátom, ktorý je z prejavu Anatola Fransa, ktorý povedal v roku 1910 parížským študentom na Sorbonne. Počúvajte, kde bolo vtedy myslenie v začiatkom 20. storočia a porovnajte s tým, kde je dnes. Každý zákon je zločinný, ktorý trestce väzením alebo pokutou človeka, ak prehovorí alebo niečo napísal proti našim názorom. Trebárs aj najlepšie odôvodnením, proti našim citom, trebárs aj najdrahším, proti našej viere, trebárs aj najúprimnejšej. Je hanbou a potupou, keď štátna moc užíva taký zákon. Potrestať človeka za článok v novinách je ohavnosťou a hlúposťou. Ďalej nebudem pokračovať. To je to. Ďakujem. Poprosím pán minister Martin Lacko, záverečné slova. Ďakujem pekne, tých otázok a okruhov tu naozaj veľa odznelo, to by mohlo ešte na... Ktorý na tom papieri ešte veľa je? Ešte vám veľa zostalo, takže... Že čo ďalej? No tak ja myslím, že neostalo nič iné, len pokračovať v tej ceste, ktorú už nastúpili, ktorú nastúpili ľudia, ktorí sú ešte ochotní bojovať za uchovanie svojej osobnosti, integrity a slobody. Takže naozaj šíriť tie informácie, ktoré máme, nebáť sa, nenechať sa zastrašiť, zlomiť. Treba poďakovať samozrejme tým prvým politickým prenasledovaným, prvým politickým väzňom, ktorí už tu sú, alebo odsúdeným, inak šikanovaným, či už tu z radu aktivistov, alebo politikov, za pomoc odvážnym advokátom, tak ďalej všetkým ľuďom, ktorí sa nenechali proste tým zlom zastrašiť a zlomiť. A ono vždycky v dejinách to tak bolo, že keď sa takáto skupinka našla, ktorá sa nenechala zastrašiť a zlomiť, ktorá si uchovala charakter a integritu, tak sa to skôr alebo neskôr potom podarilo tie pomery obrátiť. My sme na to našli mnoho príkladov, takže nie je ešte všetko stratené, naozaj tým, že sa toľko ľudí dnes išlo, odzneli názory, ktoré sú naozaj pozbudujúce, inšpiratívne, takže pokiaľ sa budeme tohto držať, tak myslím si, že naozaj ešte to Slovensko nie je stratené a ako to povedal jeden môj známy národ, to sa nedá zničiť len tak. To nie sú nejaké farby, ktoré sa pretru zamalujú. Národ sa jednoducho nedá zničiť, takže držím sa toho. Ďakujem za pekne. Páni nebo slečná Petra Demková, ste vy? Ja som vám sľuboval tú knihu. Môže vám prísť, nemusíte vy. Pán Bindas? Bindas, asi. Bindas. Není tu dneska? Tak, donesel som mu knihy, ja mi ho poprosil, a není tu, tak bolo to. Tak pekne. A majte sa. Tak to boli naozaj milé a úprimné záverečné slova, takže to úplne na záver si teda vezmem ja. Ja by som vám chcela všetkým poďakovať, že ste dnes prišli. Chcela by som poďakovať našim diskutujúcim, našim čestným hosťom, ktorí prijali pozvanie. Samozrejme vám všetkým, ktorí ste dnes prišli nás pozrieť, podporiť. Myslím si, že sloboda slova je naozaj téma, ktorá by nemala byť opomenutá, ktorej by sme sa naozaj mali venovať. No a na záver, tak ako tu už odznelo niekoľkokrát, by som vám chcela povedať, že ja naozaj veľmi verím a dúfam, že sa nám podarí obnoviť tú tradíciu besied Zem a vek. A ako som mala možnosť vás poznať, ktorí ste vystúpili,
tak myslím si, že by bolo fajn možno niekedy urobiť aj takú diskusiu, ktorá by bola čistá, ktorá má dostať diskusiu, ktorá by zaujímavá. Veľmi prosím.